Ahoj vážený divák alebo poslucháč, nachádzaš sa práve pri epizóde Luživčak podcast, je to preto, lebo ja sa volám Lužina a tento môj ctený kolega sa volá Živčak. Ďakujeme ti veľmi pekne a uži si epizódu. Ak by si nás chcel podporiť, môžeš tak urobiť na... Všetky linky nájdeš na luživčak.bio.link, kde nájdeš odkazy na Patreon a najnovšie aj na Buy Me a Coffee, kde sa nemusíš registrovať, iba nám cez kartu pošleš nejakéto eurko. Ďakujeme ti veľmi pekne. Tak, a šup, šup, už kúkaj. Kúkaj, alebo počúvaj. Aj to počúvaj. Kú, kú. A tak počú. <laughs> Raz, dva, tri, čtyri, pekne sedem. Mám tu regu má, reguláciu niekde? Oneho. Nie, povedz si, on ti povedz, spraví. Ako oh, však akože toto to som pohoden, len Keby... T lebo tento ja, má tendenciu podľa mňa začať húčať kokos a... no uh huh Nech sa toto, vieš. Ja, ho, ja ho, ja, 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 Frank je môj. Vlastne však túto môžem podať. Poprosím, pán zvukár... O to lepšie. Počušen, no, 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 jasné. Nepočujem, nepočujem tamburín. <laughs> To je super, že tu sa zvukovka ro môže robiť počas výstupu. Nepočujem tamburínu, je ty kokos veľmi dobrý hodobnický joke. Horky, <laughs> <laughs> že slíže. Z kadeho sk to máme? No, Horky, že ja, slíže? Ne, asi pár nepočujem tamburínu. <coughs> Ináč kukol, vidíš, ako sa má kukol, odkedy tu bol? Dobre sa má. Ty si bol Vy s ním. tu mali, kuka? No, Hey, mali, jazené. mali, ale ešte to u nás doma sa točilo, ešte nebol v štúdiu. To je Gabo Valko kamarát, v podstate akože sme, a, len sme došli na Žurku. A... Musí byť troška vtipný, ne? A on je taký skôr zavretý. On je Ak. skôr tak do seba, no, Luzák, to je také, že ty máš pocit, že je veľmi veľa ľudí, ktorí sú takto, že máš pocit, že však, ale bľaká, kričí, je to super, je Showman, funky, veľký. A keď reálne tuto sa ho spýta, že čau, že aký si mal detstvo, tak chlap, že á, malý som bol. Ah, že je práve že oni to majú že ako ventil. Že to ten performance, že je pre nich, že... že no, ale menia pri... na iného človeka. Hey, ale... Boy Wonder? Boy Wonder tiež nie nejaký extrovert, alebo čo? Jasné, ja som úplne zavretý... Te... No však to je ten problém, prečo tu vlastne ešte nebol, lebo ja sa s ním snažím dohodnúť, ináč minule ma vlastne zjebal po epizóde s ideom, lebo ja som v epizóde s ideom hovoril, že však Boy Wonder, ja ho poznám ešte Turbo Boost a to bolo také lokálne. No, tak som dostal hlasovku od Bojvandera a nie v zlom, veľmi v dobrom, že počúvaj ma sem, ty genio, <laughs> to vôbec nebolo lokálne, ty nebyl, si <laughs> to nepamätáš, lebo si povali. <laughs> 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 že my sme boli kámo v Čechách všade. Ne, že jasné, hej, to iba, to tebe oklamalo to, že sú potrnavskí, oni tvrdo razili to trnavské. Hej, a plus som bol proste ešte ako keby taký vtedy nie samostatný, vieš, doslova všetko bolo, že vypočul si si na intraku alebo pustili tých chalani, Ešte sme nemali vtedy ten vek, že idem do Ostravy na koncert, alebo ešte to mm -hmm. všetko. A akurát, keď to tak akurát padlo vtedy. No, dobre, Frank, sme, máme? Dobre, ja potrebujem 3, 2, 1, 0. Čaute, lásky a pásky, vítajte pri ďalšej epizóde Luživčak Podcast. Dneska tu máme veľmi špeciálneho, špeciálneho, špeciálneho hostia. Veľmi sme sa na to tešili. V prvom rade, ale musím povedať disclaimer, vo svetle udalosti, ktoré sa dejú v podcastovom svete, Gabo, musíme otvorene povedať, že, že nie sme žiadny zdroj medicínskych informácií. <súdňujem> a, a hoci kto to by chcel u nás čerpať hociaké informácie, podľa mňa má, má lepšiu adresu, kde to nájde. Určite. R R Rogena teraz linčujú, lebo... Uh že vraj antivaxera, že vraj všetko toto a len si vlastne zavolal typka a je to zložité, lebo vlastne pred pol rokom, kebyže nahráme podcast, v ktorom by som ti hovoril, že aj keď si zaočkovaný, môžeš dostať COVID, tak by nám ho vymazal YouTube. Vymazal by ho. Prečo? Nejaký lebo to spoj? ešte, ešte to nebol medicínsky fakt. Ešte to proste nebolo. Bola to len proste konšpirácia, ktorá vtedy bola zaradená proti vakcinácii. Kápeže, ľudia sa očkovali a ty keď ano. si bol, že a, OK, ale aj keď sa zaočkuješ, môžeš dostať COVID, tak si že antivaxer, heretik, da, da, da. Teraz, rok potom, je to normálne známy medicínsky fakt. Mám strašne veľa kamarátov, ktorí sú aj zaočkovaní, dostali aj booster a medzi tým mali COVID dvakrát. Pozriem sa na teba, ty vieš, kto si. Dvakrát. Čiže reálne tie veci, ako sa menia a tým, ako je teraz podľa mňa veľmi šialená tá štruktúra toho, ako ťa vymažú, ako ťa cenzurujú, ako rýchlo ťa vedia Twitter zo dňa na deň vymazať tak vlastne je to taká halúz. No, ale v každom prípade toto nie je podcast, z ktorého by ste mali brať hociaké informácie. Uhum. Už, už rozhodne nie, už vôbec nevážne. Alebo niečo, čo by malo ovplyvniť váš život. Takže toto bol disclaimer. Prosím vás, nepíšte nám, že sme rasisti, antivaxteri alebo hoci čo iné. Aj keď ja mám na celkom dobrú zbierku Gabo, ako hajluje. <laughs> my máme, náhrad, my máme že tisíc hodín záznamu. Reálne vieš vyskladať dobrú hodinu z toho, ako Gabo sa načahuje po niečo. niečo Koľko to vieš Spraviť, vieš to proste to spraviť. Tak. Unbelievable. Dobre, lásky a pásky, keď máme tieto všetky cancel culture veci za sebou. Obrovský potlesk, Frank. Dámy a páni, Bránči alias Ved. Som veľmi rád, že si prišiel. Som strašne rád, že si prišiel. No, Gabo, ideme normálnu epizódu? Ideme normálnu epizódu. Pomeň normálnu. Pomeň, Pome. dobre. Hej, hej. Oficiálne, my sa tvárime, že o tebe vôbec nič nevieme. Nič. A ideme v podstate celý tvoj život, ako chronologicky by mohol byť. Kde sa narodil malý Vecko? Tak ako každý v porodnici. Bola to ešte komunistická porodnica? Zlaté moravce, áno, majú porodnicu. Počkaj. Počkaj, zlaté tetušky na porodnici. Teraz <coughs> ja, neviem, či tam stále ešte sa rodia deti. Alebo sa chodí do nitry rodiť. Úh, tak moc si to nepamätám. Čiže ti po, o tom moc neporozprávam ale malo to hladký priebeh, akurát som mal novorodeneckú žltačku a to je všetko. Čo si bol v inkubátore, nie? Čiže či, či inkubátor, ne? či je to izolátor? Čo <laughs> je to? Inkubátor. Je, je, to je proste popôrodná žltačka. Taká, to, to nie je taká deti. taká žltačka, ako bývajú dospelí ľudia a chodia kvôli tomu na infekčné oddelenie, ležia dva týždne, ale deti to má, môj syn to mal tiež prvý. To je také, že poporodná žltačka, že to už... Akože chápem, že si bol dieťa, ale nemohol si zdávať pozor na ihly. Že šo, <golí> v... úplne iná vec, kamarát, úplne iná vec. Nemusíš volať. Ale si v nemocnici, tam sa kurva dáva pozor na ihly. Aj... <golí> sú všade. A bol si aké dieťa? Bol si ranné dieťa, nočné dieťa? Sú všetky tieto typy detí. Moja žena tvrdí, že ona je letné dieťa a preto je šťastný. Vieš, čo myslím? Summer child. Ja som januárove dieťa, ja? tak aj vyzerám. <lýzio> ďalšia otázka bude, ďalšia otázka bude horoskop. Ne? <lý> Ktorý kameň si myslíš, že ťa ovplyvňuje najviac? A me ty iba keď je Saturn na časti mesiaca. <lý> Prizná sa, že som zaskočený. Tak to sa definovať fakt neviem. Vidíš to? Vidíš to, to sa te nespýtajú v denníku. A čo mama vravela však, že či si kričal, či... Si Aj, dobre dieťa, že, že, že dobre dieťa a nechávala ma na terase v zime spať a suseda kričelo, ty nemáš srdce, prečo mu to robíš? A ja som rúžovo krásne spal. My sme spávali v paneláku na Balkonoch. Mne to mama hmm. hovorila, že normálne proste v paneláku si vedel, kto, ktorá rodina má decko, lebo proste v istý čas všetky mami dali ten kočik <sík> na balkón, <sík> no zavreli sa tie okna a v podstate, že tá veta bola, že však malý prespal. 3 hodiny. To, že sme bliakali na celé sídlisko, určite. Ja mám teraz malého, ja viem, že on neprespí 3 hodiny. On sa zobudí, zablačí si, urobí si veci. To muselo byť úžasné. Ale vtedy ešte neboli... Tých neboli plastové okna, takže mama vedela, že kričím. Vieš, dneska, keď zavrieš decko, to je, pravda, to plastové okna. Ja, tam naozaj samo to je z dobre, že mali plačo, že neviem. Wow! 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 Jak aj z Ventura, vieš, keď bol za tými dverami. Wow! Wow! Ako to bolo? Mali ste panelákový dom, alebo... <laughs> panelákový dým. Mali ste panelákový byt, alebo boli ste domové decko, a ako to funguje? Nie, like ja na to, že robím rap, tak vôbec nie som sídliskový typ. <laughs> ja som z rodinného domu a... <laughs> to je dobré, mali, sme, lebo... mali sme normálne posledný dom v ulici Zlatých Moravcek, čiže za nami bolo iba pole a za tým polom bol, bola hora. Akože 2 kilometre, ale akože na konci mesta. Krásne to je dobré. dobré. Možno si zrovna do sa. Ja som skôr, skôr ako uh, hasičské auta som počul kombajny a traktory <laughs> a tak ďalej. Ale vy, a vy tam máte vôbec nejaké sídlisko? Ja si pamätám takú A... jednu bytovku v Zlatých Moravciach, ktorá už nemala okná, nemala dvere, tak po ceste. Máme tam aj, počkaj, najvyšší, najvyšší činžák má tučne 13 poschodí. Oh. A potom sú tam 2, 12 poschodiaky. No, máme. A potom je tam aj staré sídlisko so starými činžákmi bez výťahu. A to má... Normálne e... mesto. Ja teraz, ja neviem, teraz sa pýtam, že má to mesto aj nejakú hlbšiu históriu, alebo vzniklo popri Kalexe? A, ak sa pýtaš, že či to je to priemyselné mesto, klasické. Teraz všetci ľudia v na nad dronom. No tak to som zvedavý. Nie, máme, máme. Mali sme normálne aj maďarský názov kedysi. Mm. A Zlatý, Neovládam to moc. Zlatý Moravc. Zlatý Zlatý, zlatý Nie, Zlatý Araň po maďarsky, tak niečo Araň. To... niečo Araň, Moravc, neviem. To je super. Poďme fabulovať, poďme vymyslieť. Taký vždy, keď mi dávaš peka, tak mi hovorí Araň šluk, a to je akože Zlatý šluk, ten posledný, vieš, tak som sa naučil. Araň je zlatý po maďarsky. Araňka je zlatka. Samozrejme zo 100% tabaku. Áno, áno. Čisto, oni, sa tak hrajú chalani na grazlov, ale v podstate to, je, to iba fake. A ty si absolvoval svoje detstvo aj vyrastanie všetko tam? Či už si, aspoň že základná škola asi v Moravciach funguje, to predpokladám, možno ešte uh, aj stále. Áno, ale tri sú tam, vtedy boli dve. To je fakt také veľké? No, tak 15 tisíc ľudí. Ja, ja som tam dvakrát bol, ale vždycky také, že kamarát sa tam presťahoval zo Spiskej Novej Vsi. A tiež to taký, že... že išiel iš... to si po... akurát povedať, Ej, že to si polepšil teda. Wow. A akurát tiež to taký, že, že ideš, ideš cez Zlaté Moravce, pred železničným predsedstvím odbočíš doľava a na konci tej ulice rodinných domov, posledný dom, prísam bol za ním, už tiež, ak vy ste bývali, že pole a kopec. Takže tak ja si tiež pamätám Zlaté Moravce. No, tak tam býval, tak možno aj v mojej štvrtí. Ja si Zlaté Moravce pamätám, mal som tam frajerku, Helena Šabová, pozdravím veľmi. A bola trasa, ktorá išla okolo Zlatých Moraviec, autobus do Bratislavy smerom, ale nešiel tak celkovo cestie Zlaté Moravce a išiel po ceste, ktorú delila, že jedna benzínpumpa a veľká lúka. A my sme dosť často, som že poprosil pána autobusára a zastal mi a išiel som pešo cez to obrovské pole a benzínku, aby som došiel do, do, do mesta. A áno, boli autobusy, ktoré nestali milovanovi. tam oficiálne. Áno, áno. A na dramačo sme chodili. Tam sa robili dramače. Aha. V strede Moravec, hneď na, neviem či to je námestie alebo čo, ale je taký historický ako keby komplex, má pri sebe takú malú záhradku a tam vždy cez atrium sme išli dole do podzemia a tam boli dramače. Tam sme chodili Fakt? sa zabávať. V ktorom roku to bolo asi? 15 dozadu. Koľko mám? 33? že, že, ja mám 33 za chvíľku. To možno tam robilo, nepam nepamätáš si takého, že DJ Drevo? Môže byť, môže byť, ale... Lebo bol cho... skôr na techno, ale, chodil... ale... No, bolo tam aj toto, akože, no, chodili sme sa zabávať, v podstate bolo jedno, čo ti k tomu... <laughs> to, akože, na to, aké sú Zlaté morce malé, tak fakt, tá klubová scéna tam už roky sa nejak tak drží a... Aj celková ale... scéna. To, sú... to, vždy, je super. Vždy fakt. popri tom bol Graffiti Jam, tam na takom múre, vedľa hneď v tom parku veľkom, čo, čo len si prešiel cez cestu... Tú... A amfiteáter na Amfiku. Am, na Amfiku, presne. Mhm. A tam väčšinou, akože, tam všetci moji kamoši, čo malovali, tak ja som sa tam tak dostal, že, že čau, že bude malovať túto legálku, že dojde pozrieť. Tak sme došli vykvasiť a potom zrazu, že, o, že a večer bude drama, tak jasné, však prečo by sme nerobili 8 hodín do rána. Prečo, prečo, nie? Že svali na to máme. A stále to tam takto žije? Uh, up, tak nie som až tak v kontakte s Moravcami, chodím tam občas a už túto dobu skoro vôbec nie, keďže máme toto hovno. Mm -hmm. a, ale akože je to je to tak, na, na to, že to je také malé mesto je to fakt akože na úrovni že ten mladý človek naozaj nemá nemá uh, úplne že dôvod utekať keď chce tam zostať a chce sa povedzme vyžiť, že chce naozaj chodiť do klubu. Teraz sa bojovalo o, o jeden klub Quadraton, uh, mesto tam bola mm -hmm. nejaká potička, mesto klub, ono uh, sa to nejak vy, vybojovalo, ale je to, to, to sú veľmi potrebné momenty a dôležité pre tých ľudí, aby naozaj nemuseli zdrhnúť do tej Prahy, do tej, do tej Bratislavy. A... a toto je tá vec, že vlastne je celkom dobré, keď máme tú alternatívu, lebo nechcem byť nejako, že veľmi nepríjemný, ale v podstate, kebyže som marketing hociakého fašistického tohto, tak mám slobodných brancov založených v, v každom jednom takomto meste, mm -hmm. kde v podstate ako keby stačí zo pár udalostí a nemusíš mať na výber. Máš, že môžeš chodiť do zušky, alebo môžeš chodiť ku brancom, ktorí sa tvária, že sú skauti, alebo hociaká z týchto variant. A je veľmi dobré, že vlastne je voči tomu nejaká opozícia. Že 14, 15, 16 roční ľudia, keď chcú ísť niekde von a stretnúť nejakú babu, lebo však od... o tom je chodenie von. Úprimne, povedzme si, ne, ne, ne študovať hudbu kokot na diskotéku. <laughs> <laughs> Otvorenie. A pokiaľ chceš stretnúť nejakú babu, tak máš aj nejakú ilte, uh, inú alternatívu, ako stať sa v podstate brancom a snažiť sa uh, zapačiť vá túto, túto cestu. Čo je vždy dobre. Ja napríklad mám takto šťavnicu. Neviem, cítiš sa, že si zlatý moravčan? Ja mám šťavnicu, že chodím tam. 4-krát maximálne, už teraz 5-krát do roka pozrieť Starku a pokoziť, ja to ho, ja to hovorím, ale cítim sa non-stop v duši Štiavniča. Proste. No som, som rodený Zlatomoravčan, to samozrejme nevykoreníš v sebe, ani nechcem to vykoreniť, čak prečo by som sa mal uh, hambiť za pôvod, tak. ja to priznávam skres celú tvorbu, sa lemujem proste uh, to priznávanie k Zlatýmoravciam, ale cítim sa viac ako Bratislavčan teraz, už som tu predsa, len budem tu 20 rokov teraz, a... Bývam na račku, ešte stále som tu nový. No, toto... a... uh, no to nejaké roky, na ten track. A... Fakt? Koľko ináš? Lebo ja to počúvam teraz. To je to 2004? Trojka, štvorka, Tak. Ja to teraz počúvam. Musím sa priznať. Teraz mám nejakú takú fázu a počúvam, počúvam prvé dva albumy H1.6. Mhm mm dokola, do ale doslova dokola do cítim sa, že a konečne mi to dáva zmysel. <laughs> konečne teraz až... Musíš dozrieť. Ja, 33 rokov, ty vole, konečne... To si na tom nechápal. <laughs> <laughs> Toska is not for everyone, skrátka. <laughs> ja ešte musím si vyzrieť celkom. Teraz aj ten nový James Cole som si pustil. James Cole vydal teraz? Áno. Tak Poď to som, to som to. si pustil a musím si to pustiť ešte raz, lebo som... To povedal. si treba, to sú za albumy, to to ktoré si treba pustiť Aha. tri a viackrát. Aj ináč, priznám sa ti otvorene, s ultrazvukom som mal takúto halus, že kúpili sme si ultrazvuk, pustil som si cd a išlo, že jedna funky pesnička, druhá funky pesnička, tretia funky pesnička. A ja som bol, že počuj, že není celý ten album nejaký rovnaký? A, a, Ivana a Teo, že ty si absolútne priebaný. <laughs> a potom si to vypočul ešte raz a Ježíš, aha, ježiš. Lebo to je proste, to je taká, a takto mám teraz presne tohto Jamesa Cowla, že som si pustil ten album a musím sa k tomu vrátiť, lebo na milión tisíc percent je to oveľa, oveľa lepšie a hlbšie ako si myslíš po prvom vypočutí. To sú proste také halúze. Keď prvýkrát počuješ niečo a myslíš si, že no, už som si urobil názor a potom to počuješ tretí, štvrtý, piatý krát, že túto naražku sa nepočul, toto som nepočul, tento, tento sample tam, aha, a normálne sa hambíš za svoje rozmýšľanie v minulosti, ktoré nebolo dávno, není to tak, že 10 rokov dozadu, je to, že 2 týždne dozadu som to vypočul. Vieš čo, James Cole ale ten typ človeka, umelca je takú silnú auru má a že proste dáva tie albumy robiť naozaj takto. Že to, on tomu tak verí, že to cítiť na tom matroše, matroši, že fakt, že po tom treťom vypočutí je to, ťa to chytí, drapne ťa to a máťa to. Má ten dar, chlapec. Pozdravujeme, pozdravujeme. A ty čo teraz počúvaš? Kubo sa priznal, čo teraz on počúva, tak daj nejaké odporúčania. Ježiš, toto som, mal, mal, som vás mal upozorniť na to, že keď štatistiky ideme vyťahovať, že sa mám pripraviť, ja neviem, <laughs> ja <laughs> takto... I čo, čo si... Prišiel si sem o tom, čo ti hralo, nemal si fanko zamknuté, niečo? Čo mi tam hralo, nejaké light, liked songs? Uh, jungle? No. Nie štýl, ale skupina? No. Ale ja počúvam väčšinou single, že nepočúvam celé albumy, no. ale spolajkujem si skladby a tie potom, potom rotujem. Kapčo, počuj, aké to... Ja som sa na toto chcel spýtať. Ideme otvoriť podľa mňa vinárskú tému. Tak to hneď v desku. Lebo, mali, lebo mali nemôžeme, pen, nemo, nemôžeme, sa k tomu vrátiť potom neskôr, že čau, počuj, no a teraz. No, a ako, to bolo, ako to bolo vyrastať vo... vo, vo vinárskom kraji? Vinársky dom? V, Vinica tvoj, tvoj, tvoj táto... Má, je vin, to viem, že je vinár. Ale aká je hĺbka toho šialenstva? Vy si to všetci predstavujete, že á, vid, vidíte ja, ja a predtým demi, pro, produkt. ja vína vidím, áno, de, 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 ja, ja s pohárom, ja to vidím úplne ja romanticky. Ja Nie. <laughs> Vždy pritom je tapas. Vždy pritom máte tam. Toho, Aj keď ste no. na Slovensku, máte ústricenčí. Piknik vo vinárstve, presne medzi to deka, koš. Pokiaľ není tá škárovaná deka, tak to ani nechodzám. Ja si to takto predstavujem úplne, <laughs> že z knihy. Vinný list a tak. Nie, nie, ja si, Dražko, mne sa prvé vyjaví real. Bohužiaľ. Ja som chodil na tú vinicu robiť, takže... Takže to boli... vieš, otec mi vlastne prerušoval pubertu. Tým, že v ráne... Sobotu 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 ideme šintovať a potom ideme rílovať. No proste takéto sezónne práce. Rílovanie, normálne my sme fakt, že veľkú plochu tých, uh, toho viniča rílovali celú aj medzi... Nie, že len okolo koreňov, mm -hmm. ale normálne celé medzi tými radmi. A nič sme tam nesadili popri po tom. Vieš, to bolo proste mrhanie energiou, podľa <laughs> mňa, aby bola prekypená na zem. No ale ak, samozrejme sa to odrazilo na úrode. No veď to, že, ak, sa ak že potom, to potom menej parazitov, nie? A všetky tieto strany pandy. Áno, <laughs> áno. No, tak keď sa pýtaš na vinárstvo, tak ja to mám... Uh, real tam mám predu. A aké odrody ste mali? A, ako je možné, že nemáš vinicu obrovskú? O co má? My máme. Máte vlastnú normálnu akože máte aj značku? Uh, nemáme značku, je to rodina, ale len, akože v svoj najlepších časoch sme mali tak 500 litrov vína ročne. Čo není málo, ale není to ani také, že na podnikanie. Že otec sa s tým sral celý rok preto, aby mal svojich 500 litrov vína. Áno, akože veľa sa, veľa sa rozdalo, užil sa párty život u nás, ako, bf, chodili náštevy hromadne, takže... A čo bola vaša odroda rodinná teraz? Toto. Od Kováča chcem Veltlin. Vieš čo, Veltlin tam máme, máme tam... Mali sme aj Veltlin červený, Veltlin zelený. Uh, ty kokos. Ale Otelo je naša nosná vec. No, ale to počkaj, ale Otelo je, to ani nie je odroda, to je samorodák, vlastne mm. to je niečo, je to neštepené. To je tak, ako hrozno pán Boh stvoril. Okay. Že to je, to je, to ti, keď príde hociaká choroba. také tie maličké. Nie sú ani nie maličké, sú maličké, ale keď si to dáš uh, do úst, a roz, rozrizneš to, tak je tam vnútri ďalšia gulička. Že to v podstate nie je šťava iba, ale je to taká ako... Ááá, jasné. Čo, čo máš tie nápoje, aloe vera. Tie bubble tea mm -hmm. a všetky tieto a Také niečo okay. je vnútri v tej guličke. No tak toto je, akože tam, tam ťa to nikdy nezradí. Tá odroda ťa nikdy nezradí, lebo to, to nenapadá škodce. Mm -hmm to, tomu sa nič nestane. Tady, keď si kúpiš čistokrvného psa a miešaného psa, tak čistokrvného sa staráš, ak sprostý a miešaného nikdy nič nejde. Je to tak, je to tak. <laughs> jo, jo. Takže otelo. Tak na tomto som odkojený. Oh, Dobre, musíme takedy prísť na čo Krista. Teraz si myslím, iný narobil. <laughs> Ježi, mohol som doniesť inač. Kedy dostane vinárske dieťa prvé víno? Ne, ja, nie je ja, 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 to dostávať ja, ja, s materským mliekom. Tak Prvá historka sa traduje, samozrejme tak. ako väčšina detí, že odišla návšteva, oni išli vyprevadiť a ja som ostal pri pohárikoch nedopitých. A... Mm. Tak som to dorazil. Degustácia. <laughs> Degustácia tak asi v ránom veku. <laughs> že sa vrátili z a vypre... pri každom mali papierik, vieš, poznámka. poznámkami. sme <laughs> príliš suché, toto menej by som... <laughs> 70 no tak takto nejak. Ale a... vieš, akože v mladosti som až tak to víno nepil. Nejak ma to ťahalo viac k tvrdému alkoholu, ale... Čo bol drink of choice v Zlatých Moravciach vo vyrastaní? No, pre mňa borovička. No, začali sme rum. Prvýkrát sa pogrcali Áno, rumu, no. to, to je máme spoločné. A to som normálne neprekonal. A väčšinou uh, ľudia majú, že nemôžu jesť hrách alebo špenať, lebo sa dogrcali z toho niekedy. Ja, že Všetko, čo mi spravilo zle, viem prekonať, ale ten, ten tuzemský rum naozaj to, to vo mne ostalo. Ja som to takto aj... s rumom dlho bojoval, lebo raz môj brat doniesol on bol už v Brne a ja som bol ešte v a ešte sme na dramač do... Do Banskej bystrice konkrétne. A vtedy vyťahol doniesol, že kúpil som nám extrémne kvalitný rum, doniesol som zo zahraničia, vyťahol Captain Morgan Spice. Ja. <sér entry> a my všetci, koľko to bolo, že glória. Glória, svetlo svietilo to tak divné. A, a, z toho som sa tak strašne dogrcal, že v podstate až teraz Gabko a, a, a Frankové investičné rumy ma nejak vrátili naspäť na to, že viem si dať to aha rise a všetko toto. Ale normálne z pralinky ma natiahne okamžite. Taká tá šitná pralinka, čo kúpiš, čo rozrizneš a je tam ten rum. Oh! Ježiši Kriste. No, ve toto, toto. Ale to, podľa mňa ten tuzemak fakt nemá nič spoločné s tým, s To je úplne... tak Tu tuzemak je zemiaková liehovina z nejakou... vodka? Áno, v podstate áno. Ježiši, to je odborníka. zemiaková liehovina s nejakým zafarbená karamelom, s práženým cukrom a s nejakou aromou rumu. A rum poctivý musí byť trstinový, z trstinovej melasy alebo priamo z trstinovej. Čo teda aj toho Captain Morgan na Spice, Captain Morgan tiež nie je rum. Až tá, tá, najvyššia rada, ten štvorcovej fľaši je rum. Mm. Captain Morgan je tiež likér na báze rumu, čiže on musí mať v sebe nejaké percentá normálneho rumu, ale wow. či sú to 3%, to je absolútne jedno. A, A my muži, sme možeš... sa vtedy kláňali, tie vole, bráchovi normálne, tam si to ešte pamätám, sme boli pri tých tankoch, sme chlastali, tie vole. Áno, jak, jak, modla to bolo, že oh, ty to, môžem si aj jadať, oh, oh. A aj, aj teraz ešte si, ak si spomenul AHA RISE, tak sme boli presne, lebo sme vysvetľovali, ak sme išli na Team Building, sme mali teraz ten víkend. Ježiš, to bolo. A Šimanovi sme vysvetľovali, že, a, že my teraz pijeme to, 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 to Ahačko, Nie, čo je Ahačko? A hovorím, že Aha RISE, taká značka rumu, že A.H.Rise. Hovorím, to asi bude nejaké meno, čo je nejaký, že Adolf Hitler. A to toho no, dáno, že Adolf Hitler Rajs. <súdňujú> Ježiš, ja <súdňujú> prispievam cez rum, štortajner na nejaké klonovanie Adolfa Hitlera. <súdňujú> tak zákon, že keby sa volal Adolf Hitler, čo by sme zdali iba toho mena na fľašu, Nej, no. čiže by som to nedával v celom znení. Práve, že? <laughs> Alebo <laughs> sú, sú isté demografie, ktoré by to vykúpili hneď. <laughs> Fucking people. A ty máš čo vyštudované ako strednú? Čo stred... vidíš, čo je stredná škola? Máš gimpel? Máš gimpel? Či, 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 či. Cam, či, či, či. položili oprava. otázku tak, že mi neveríte, že mám vysokú školu. Nie, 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 nie. Tak Ale, ale tam sme <lakemoni> ešte neboli. Nemám. Zatiaľ, Dať, <lakemoni> <sam. lakemoni> gimpel má. mám, mám gimpel a som rád, že som bol na gimpli, lebo... Gimpel má proste nejakú úroveň, podľa mňa. Ale v, hej je to, dá, dá ti to naozaj, aj tí učiteľia sú podľa mňa e, tie osnovy, aj celé to pripravuje na to, aby si bol raz vysokoškolák. Samozrejme, keď sa ti nepodarí, nepodarí, ale tá kvalita toho vzdelávania je určite lepšia ako na odborných školách stredných. Takže ja som rád za to, že som bol na gimpli a tú výšku som potom nedokončil. Tak akože nechcem sa vyhovárať na gimple, že ma zle pripravili, ale... A ktorú si začal? Akú výšku si začal? Myslíš, skončil? Ale skončil, skončil teda. Skončil. Keď si hovoril, že nedokončil. Že <laughs> skončil. Á, ah, takto. Tak ah, skončil si Stavebnú. STU, uh, ah. odbor ISVH, inžinierske stavby vodného hospodárstvo. To už sme mali tu niekoho. Tu už Nie, bol... počkať, bole, tu teraz človek, čo robil vzdušné, nadpozemné stavby. Nadpozemné stavby, to už je čistý. To je... Nadpozemské? Aj to teda je kúzelnictvo normálne. Že proste, tým, ale... Všetci trénujú betóny a tak, a tyže, a tuto z týchto snov vystávame. <laughs> Chujoviny Čiže to by si, čo, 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 je, je hrádze, no vodné hospodárstvo? To nejaké tie hrádze, Ja som vodné elektrárne. sa ma toto no? sa ma pýta. Ja je to dôležitá že, súčasť že, súčasť že života. Študuvať, že toto, že ja budem vodník. A prečo ho budem repovať. Vodár, ty vodník. Keby, si, akože, som to mal definovať, ja som nechodil do školy, ja som chodil na intrak. No, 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 to bolo som De, de bývajú, na Suoraku. To, je... to je Dobrovičová ulica pri Jakubáku. medzi šafkom a Jakubakom je taká Počka, oh, suchora, tá? Suchora. ja neviem ani jak sa volá ten je veľmi dobrý, ten má pri sebe takú malú mramorovú zítku a není to, to, to malá scéna? Z druhej áno, strany. Z, áno, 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 z druhej, druhej strany. strany. Áno, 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 Z druhej strany je malá scéna. No, Tak to bol môj interakt v štvrtej poschode. Tak to si ale bol, že je to hore, tam, kde, tam, tam, kde trčali tie, tie, tie sedem decaky a sáčky z domu, tak to sme boli my. Veď, keď si sa porovnať s nejakou Mlinskou dolinou alebo s Mladou Gardou, tak ty si akože žil v centre mesta. Centre, no, akože Downtown S. Fuck. to, to boli, to boli tí, lepší. Veď, hey, veď hey. také, my sme mali na, na strednej škole. To sú tí musia pridú na jej bývať. My, my sme bývali, ty vole pri Avione, strednú školu, naše baby bývali v Petržalke, aby čirov náhodou sme sa nemohli šúkať medzi sebou. Mali sme iné baby, akože to bolo, to bolo, to bolo naj, najnechutnejšie, že nedáme vám vaše konzervatoristky, tanečničky, spevačky, balitky, aby ste nerobili medzi sebou neplechu a bývali sme na intraku, kde sa mi bývala celá športová stredná škola. Ale tak možno, Basketbalistky, že... volejbalistky, celé toto. Moje, možno... vás ako, že chalanov dali inde ako baby? ako baby. Nás chval. Úplne Chalanský internát cirkevného konzervatória v Bratislave bol pri avione. A babský bol Vranovská v Petrške. Ale ja tomu zase rozumiem. Vieš, to je niečo ako sex na pracovisku. To nie je moc chcená a zase, vec. podľa mňa možno... Čo, akože tak sme len... On, oni šukali nejakých, ty vole, lesákov, či čo to bolo a my sme mali športovky. A potom sme sa stretli v trede a šukali sme sa aj tak akože ja len, no neviem, podľa mňa to mohli oveľa. Ale možno tam bol vyšší cieľ, možno niekto chcel tú kalovka vieš, tu tam umelcov so športovkyňami, oni sa spária, oni majú toho super bohá, vieš, ako e, recitovať Shakespeare ako beží prekážky. aký bol výsledok, že my sme neliezli po hrobozvode dole za babami, lebo sme boli umelci a, volejbalistky chodili za nami hore. lebo oni vedeli liest zláno, a všetky tieto pičoviny. Čo sa stažuješ? Pôjde, pôjde. Ale my sme vždy zobrali tie decka, čo bývali na Račku. Na Račku je stredoškolský intrak a my sme si, že wow, ty vole, meskáči. Veď sme <laughs> on, Oni to nemajú 40 minút ešte proste do avionu. Oh, Bože. To je halo zinač. A zrejme, že sa to dá v takom malom meste. Hm? Ja som v podstate, keď som žil v Londýne, tak som cestoval do roboty dve hodiny. Vlakom, autobusom a potom oh, no. ešte pešo a ešte som prestupoval. Reálne som prešiel, že trikrát v Bratislavu. A bol som, že v štyri nejbrhudy maximálne. Ale tu v Bratislave sa vieš deliť na 5 na metroch štvorcových. Sa vieš deliť na meskáči a ty to. A... No, no, no. Bratislava štyri, vieš. A ty, že koľko, akože je to ulica vedľa. Jedna lodinská štvrdia ako Bratislava tam. <rý> no, no. Aj to, a mne sa toto strašne páčilo a teraz sa môžeme plynulo dostať vlastne aj k a k celým týmto záležitostiam. Toto je presne tá vec, že aj na Slovensku, úplne na najmenšom piesočku, môžu sa reperi medzi sebou, bifovaj a všetky tieto srandy pandy a, a hovoriť si, kto má väčšie predaje a kto viacej. A pritom, ve stále sa rozpráva, že 5 miliónovom piesočku, ktorý v podstate pre úplne ostatných ľudí alebo nejaký iný performer, je, že aj keby, že každý jeden Slovak si kúpi tvoj album, tak si ho, oh, klesli mi tržby. Je to, je, to, je to pre mňa fucking weird. a riešil som to aj dosť často medzi komici alebo aj podcasteri aj tak, ako keby... My keď sme začali robiť Lúživčeka, ľudia si mysleli, že... sa nás nemôžu spýtať na to, ako to robiť, alebo aké princípy, alebo že čísla na hosti, alebo hoci čo, lebo že nám robia konkurenciu a my im neporadíme. Počkaj, fans či... Nie, normálne kolegovia. No, kolegovia. Kolegovia, ale aj fans, keď chceli založiť svoju vec. Tak čo vež, obecne vež, tu bola táto že a, a my sme to museli hneď od začiatku v podstate ako keby automaticky zrušiť, že podľa mňa napríklad na Slovensku neexistuje konkurencia. Lebo máš tak strašne malý ten priestor, že ani není ako keby... Nie, že o čo, ale oveľa lepšie v malom priestore funguje, keď máš kamarátov ja to ako, ako nepriateľov. Je, je to pre mňa nepochopiteľné ako niekto, že nedám ti číslo na hostia do vášho podcastu, lebo my sme ho mali a ty, že si sa zbláznil, počulo vás, že 7 tisíc ľudí a nás bude počuť, že 9. Why the fuck do you even care? A, a toto je... To, vlastne... to, to nesúhlasím vlastne s tebou. Toto je, vieš, keď, keď robíš... Keď, robíš, keď je robia všetci to isté, tak automaticky sa stávajú konkurenciou. Iné je, keby, každý, keď každý si uchmatne... Istú časť publika, že... Ale robi to, čo toto, robíš toto, ty, robíš najlepšie iba ty. A no nikto áno. není konkurencia tebe v, v byti tebou, v tom, čo robíš ty. No veď áno, to je kľúč podľa mňa. No a hlavne ako... ke, keď si performer, akože je úplne zbytočné sa nejako porovnávať, riešiť toto, lebo performer si doslova ty ako entita. Nikto iný nebude lepší vec. Nikto nebude lepší. Gabo, nemusíš sa bať konkurencie, lebo... No ale toto, kým pochopíš, tak to je, vieš, to chvíľu trvá tiež. Ja som ako... Asi aj. Tiež som bol žabo S kým? Vy ste si mal nejaké tieto... No, tak furt ty, ty, sú nejaké ty, ty, trenice, beefman. ťahanice. To... No, ale... Ja to nemám rád moc. Sú <laughs> na niektorých, že na to majú kariéru postavenú. To... <laughs> A to je halus, že väčšinou, keď sa stane nejaký beef, tak potom ľudia si chodia pozerať tie Instagramy a tieto všetky a potom oni, že oh, dobre mi to pomohlo, mám ďalších 30 tisíc nových ľudí. A ty že to good for you. Kot, kot, kot. Čak proste bulvár, vieš, bulvár tak, ako je bulvár nový čas, tak je bulvár aj repový, existuje. Existuje repový bulvár svetový, TMZ? Gabo, to je nová vec pre teba. To ty poznáš, TMZ. Repové rap, no, správy. No, no. No. A to je normálne, že, a... že, že Bulvar, že čakajú na letisku, aby sa Dave Chappell vyjadril k tomu, čo ľudia... Ale to je brutálne. Mm -hmm. To je normálne, že to je úplná halus. To je taký, ako keby... Neviem, refresher na steroidoch. Ne, neviem si to predstaviť. Napríklad, uh, neviem, či ste zachytili tú skladbu moju 2021, čo som robil takú koncoročnú. Aň? No, tak to, to robí napríklad, to som si... Neviem, či som to obkúkal, ale proste robiť niečo podobné, aj týpek, čo sa volá Skills, a robí to roky už, každý rok na konci to spraví, ale on to robí presne tak, že, že je to, že to viac bulvárne, že mm. ten s tým a kto, okay. čo, čo sa stalo. Ja som akože v tejto skladbe moc nešiel do toho bulváru, skôr som to tak pocitoval, že čo mňa zasiahlo, uh, som to uchopil troška inak, ale hovorím, že on to robí, O, tak bulvárne. Ale je to tiež je to super, lebo jasne, veš, zrazu to počuješ zrimované tie správy, súhrn celý tých bulvárnych správ počas roka. Je to super. Tak Maťo Adami robí to, ne, ne, na, vždy na konci roka. správy Spravo... o stave republiky, vieš. Tak... Ináč, hej, <laughs> hej áno, jasné, už je to nahraté. Maťo mal dve správy o stave Slovenskej republiky, obidve sa nahrali a môžete si ich pozrieť, už sa mi zdá, že je to na jeho Patreone. A mali by ste tak urobiť, lebo it's fucking genius. Plus je to náš kamarát, čiže... Urob. Čiže podporíme. A teraz sa No doby... my nie, oni. To oni. Ja už som Nám to bol... Sme robili ty, ty, si to bol kúknúť naživo ja a ja si... som dostal link, čiže povedem. <laughs> a, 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 teraz sa vlastne, keď sme pri tom, to nech sa tu už nemusíme vrácať, teraz sa do vlastne dísuje Ja aj toto ty chceš vedieť. A to toto vy som... lepšie viete, jak ja. Ja viem, ja viem krubu, všetko. Krubu obravil, že Sepár že, že sa spoduje. disuje s kontrafaktom, ale v podstate sa disoval iba s egom a potom s egovou ženou, ale potom egová žena vymazala tie storky, takže sa vlastne naspäť a potom sa ozval rytmo, že nech všetci držia bižu, na čo sa ozval naspäť Sepár, že čo sa ozýva a že on vie, že oni hovorili o ňom v tej pesničke a oni mu povedali, že nie a bolo tam ďalších hodinu a pol som si pozrel separové storky všetky. V som mal že ušný nádor z toho, lebo väčšinu času hovorím... Je teraz vidíš, ako sa... Oh, hej, sa hej, ale, <laughs> ale dostal som všetky informácie a celé je to o tom, že jeden... Uh, uh, majú rozdielný prístup ku tvorbe, gabo, aby som to dal na mm -hmm. divadelno-kritickú úroveň. Majú rozdielný princíp ku, uh, autorskej tvorby. Napríklad pre mňa ako pre autora je mysliteľná jediná vec. Sam si vymyslím, sam si napíšem, s dramaturgujem, zrežirujem, sam si to odohrám, poviem, to celé od a do z môj Ale napríklad existujú ľudia, dajme tomu ako dajme tomu Seinfeld, ktorý napríklad nemusí mať až tak od seba ten nápad, mm -hmm. ani máš, dajme tomu, všeobecnú databázu nápadov na internete, <laughs> kde si vieš stiahnuť hociaký nápad a na to si urobiť a reperi majú to, že stiahneš si referenčný flow. Že ty pek niekde v LA ti nahrá vagaga, bigaga, bagaga, big, bagaga bugo. A <laughs> oh, kokot? Aké dobre. What the fuck, tu máš, 20, 20, spolej, máš 20, si, 27 dolarov a tu už pôjdeš dolami, mama, babuču na A že what the fuck, to Ale, ale actually vlastne to je len, celý biv je len o tom, že vlastne Aký máš prístup k tej autorskej tvorbe? A čo vlastne, podľa mňa je celkom halu, že je to verejná vec, lebo jediný, kto má naozaj čo povedať, aký máš prístup k autorskej tvorbe, je tvoje svedomie a tvoj mozog. Keď teba... No a ešte právne, hlaba... ty, ak si to niekomu naozaj ujebal. Pokiaľ dál. si to nevyplatil, tak hej, aj, aj účtovnička. Ale to máš ako so stand-upom. Niektorých komikov bez, bez, akýchkoľvek problémov pustí hlava povedať v podstate cudzí nápad, v podstate cudzí materiál a kľudne krát na tom istom mieste a no one gives a shit. Hm? Jediný, komu naozaj na tom záleží, je ten malý človeček, čo ti býva v hlave a hovorí ti večer pred spaním, či si v pohode, alebo sa máš za seba hambi. Ináč tam podľa mňa nie je ani žiadny verejný sudca, ani, ani nič, lebo je to tvorba. Kokot, kto ti má čo hovoriť, ako ty tvoríš? Ja plne to chápem, ľudia majú názory, ľudia si myslia, že im patrí tvoja tvorba a tým pádom máš tvoriť tak, ako oni chcú, ale reálne, pokiaľ si ty interpret, jediný, kto je tvoj policajt, je ten vnútri v tvojej hlave. No až kým sa to ne, napríklad neprevalí takéto niečo, že ti to niekto vyhodí na oči? A vtedy máš povedať, že hej, hej, jasné. Ro ro ne, máš no, to, máš povedať, to že... Že... A som s tým vyrovnaný. Ne? Akože je to normálne, hej, je to pre mňa v pohode. Vy s tým nie ste v pohode? No, presne, to si veľmi dobre povedal, že to je osvedomí. Presne, keď ty si to obhajíš sám pred sebou, veď my sme tiež, ja proste samplujem aj... Uh, Dank. Aj <sírit> si beriem inšpirácie, počúvam iných rapperov, yep. ktorí ma ovplyvňujú, ja to priznávam, to pamätám si... Uh, názov stavby dali kedysi, sa ich pýtali, že a nejaký rozhovor tam bol a pýtali sa ich no, a počúvate iných reperov, že berete si uh, niečo vás inšpiruje a oni hneď ne, my my, my my nekopírujeme, my my, ne, my sme úplne originálni, že to proste nepriznali to, ale v podstate, možno nevedeli iba rozdiel, aký je medzi inšpiráciou a kopírovaním lebo je to nemožné. Je nemožné a hlavne, ja to považujem aj za hlúpe. Verejne sa prizná, že si hlúpi. To je také, vieš, čau Gabo, ty robíš stand-up profesionálne za veľa peniazy dávaš si inšpirácie zo svojho fieldu od ostatných profesionálov, ale ne, kdeže, to mňa by... Čo si koľko to akože za prvé arogancia a za ja druhé sly, chcem hej. polku listku naspäť, lebo som zrazu zistil, že si glúpi. Ale ja vidím ja napríklad také odborným, veci, že, ľudí. že mne stačí vidieť niečo dobré u kolegov a už zistím, že ďalší stand-up už mám len rytmus reči chytím od nich, alebo Jasne. prízvuk, vieš, lebo toto sa mi páčilo a, že, a, a robím to absolútne podvedome. No to presne, to sa niekedy nedá tomu ubraniť, no. no však, lebo sa to volá inšpirácia. No. To je to, čo a, sa volá inak, inš, inš, ale ja by som sa chcela spýtať, že či viete uviezť niečo naozaj, že, že zo sveta, že kým sa naozaj, že inšpirujete a inšpirujete a že, to, že vás to naozaj ovplyvnilo a povedzme, že ste ani nechceli ale že to cítiť uh, na vašom prejave. Je Dylan Moran, niekto? Bill Burr, Louis C.K. a Carlin. Doslova ti viem vyextrahovať, že ktoré vety hovorím, ako oni, čo pa. ma naučili. Dylan Moran. Pekné. Dylan Moran primárne. Dylan Moran bol ešte jedna z mojich najväčších inšpirácií a reálne som po ňom opakoval pohyb tela na javisku. Lebo bol napríklad prvý komik, ktorý nemal problém niečo rozpráva a otočí sa chrbtom lebo vie, že sa budú smiať a potrebuje svoju chvíľku, otočiť sa chrbtom a prejde si kolečko, pokiaľ sa otočí naspäť a Zaj, viete, no. Aj, aj. A to bola vec, ktorú napríklad, že to bol nonsens. To, keď som urobil prvýkrát na silných rečiach, došiel za mnou Jano, že ty si jebno, ty sa chrbtom otáčať. A ja hovorím kamarát, že nehovor mi nič, ja mám 4 roky konzervatórium, 4 roky herectva. ja viem, že sa nemám otáčať divákov. Vieš, prečo som to urobil, Lebo na to som vtedy mal. Alebo ukážem ti typka, ktorý... Ah, tak ok. Ah, to keď to robí aj on zahraničí. to malo dobré, Hej, zrazu. Vieš, čiže, a absolútne. A e, práve, že nie, že sa za to ako keby nehambím, ale beriem to ako... Ako vzdelanie. Ukazuješ vzdelanie. Keď ťa niekto naučil proste rysovať, tak nemáš ty prísť na pohovor na geografickú spoločnosť a o to čo je toto pravidlo? Toto? Nie, kokod, máš to vedieť. Tá kompetencia je aj v umení, podľa mňa, veľmi dôležitá, lebo... Gabi, Gabi ty máš niekoho takého? Ja mám Andera z Košic, ako môj najväčší idol od malička, veď... Čo sa smeješ, Frank, do jeho kazety na spameť a chodil som na podjedličko vystupovať ako Ander z Košic... Počkaj, to, to nie je inšpirácia, to je trauma, nie? To, to <laughs> nie, náhodou, to má so, ja mám strašná, ten to jeho ľudový humor. A zo z svetovej scény, tak George Carlin je moja najväčšia hviezda toho ja strašne žerem, aj to ja si mám najúčšia inspirácia. A to bolo také pekné, ak si tu priznal, že od kolegov, že niečo počuješ a, a hneď sa to... Ale to ani Popredom, nevieš, to, nevieš to, nevie, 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 nevie. to až potom to sa, niekto to povie, nie, no. že počúvaj, ty si bol teraz jak one, uh, jak Maťo Hatala, lebo on vieš, on je tiež pek, čo má prízvuk, a on keď niekde použije nejaký prízvuk alebo povie niečo priamo, že po východniarsky, tak ja neviem, jak to mám v druhom časom stand-upe tiež. Áno. Vieš, lebo vždy píči jasne, to sú moje korene, tiež to viem, tiež to robím. Vieš. No to je prírodzené, keď Hej. tráviš čas s niekým, tak proste nachytáš, začneš rozprávať ako on, to je to tak to je proste. A, hej, a hlavne ako, že to je presne to, že ja nechápem v tomto bife, to sa stalo to, že vlastne takto oni chytili chalana, že čau, používaš tieto referenčné. A namiesto toho, aby povedal, že hej, a čo, však je to normálne, ja tak to teraz tvorím a vy všetci sa poserte. Tak vyskočil, že a vy robíte to za niečo, a vy ste tiež kokoti, a vy ste kokoti v tomto. A na to, vieš, čo už odpovieš, tak my sme kokoti, tak ty si ešte väčší ja v tomto. Ja som tajtrlik, To je, Deeskalovať by to bolo treba, že hneď od začiatku, ale evidentný. Ale zase vieš. Čo sme zase my, čo vieme, že možno je to celý nejaký stunt, možno je to Orange kampaň. No, možno je to dohodnuté, hej. <laughs> na, na bezpečnosť internetu, nevieš, kokot, nevieš. Teraz Kavašova dala vonku video, že... Koko, že počkaj, keby že, toto prekeli, to, A o že Orange, že my sme mali týchto, tak O2 že kokot, neviete, že Rytmus sa hádal za nás. Nee, <laughs> to by bolo brutálne. Kto Ale, lepšie tak, vyhádal? To, akože to by Uznaval. A už iba ďalší, po, ďalší, post na Instagrame, že každý má to Ej, ako zariadiť si. Mnekovi doniesol tento Escalade. Takže sa ho dobre. Tebe čo COVID doniesol? Ty si ako na tom? Vlastne tiež vystupovať sa nedá. Tak počkaj, počkaj, ja som chcel urobiť, môžem ti urobiť uputavku. Frank, tuto potrebujeme napísať. Brančíkováč otec srdiečkového dieťaťa. Lebo takú mal titulku v silnej zostave. <laughs> Otec srdiečkového dieťaťa. A ty si predstavuješ, že to dieťa je vo forme. Áno, áno, tak, áno, tak, áno, tak to stojí celý kokoden, tak to stojí chudák srdieč... oh, bože. No dobre, prepač, toto nechcem tu. Frank, môžeme ísť. Ja som myslel, že sa primárne pýtaš na tvorbu. Uh, aj, respektíve tak aj, samozrejme. Uh, narodil sa nám syn uh, v júni. V júni. Letné dieťa. Letné dieťa. Uh, ale popri tom som spravil aj uh, album, hudba k láske. Popri decku som spravil album. <laughs> Či popri albume som spravil decko, jak to, <laughs> tak to bude? A je to hudba k láske, čiže... Všetko to sedí v dokopy. No, využil som ten čas, keď sa nedalo hrať, nikde sa nedalo chodiť, všetci museli byť separovaní od seba. Tak sme sa so Šimonom Švídraňom štúdiu a spravili sme parádny album pre teba, a... Gabko, ba, brat Bašky Švidreňovej. Fakt? Uh -huh. Veľmi super že extrémne talentovaný hudobník Ve Veľmi, veľmi, veľmi. Čo mala tu Basie Frank Band, tak vlastne bol on a Baška najprv. Áno, áno, áno. Áno, No tak toto som robil a, a zabudol som koncertovať medzi tým. To je strašné, však na to máte podobné vy. Ako my. Mne sa teraz strašne ja, nechce ja, ja, ja. nazad na javisko. <laughs> no, vy si toto dobre vykompenzujete si to týmito trepkaniami. Ja, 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 ja. neviem, lebo ja, ja som mal stand-up jeden počas covidu, len taký, že som si odskočil robiť event a bolo to, že jedno najbrilantnejších vystúpení pre mňa, pocitovo, čo si že pamätám bol hladný, že nebola tam tá rutina, čo sa zabíja veľakrát. Dobre, koľko mám 20 minút, koľko toto sa mi stalo za 2 roky. Ticho, nesme sa len počúvať. Ale ja som nevedel prestať, vieš, potom, že skoň, dobre, ježiš, svokra ešte, ty vole, mám 2 roky svokry A reálne len som proste, oh. To je, podľa mňa, no my, to máme iné, lebo my máme, my máme ako keby taký pretlak toho, že proste musíš sa vyrozprávať. Vrát v rámci takej istej ako keby terapie pred tými ľuďmi a plus vlastne ten tlak, že stále musíš hovoriť niečo nové, tak vlastne my nemáme tú rutinu toho koncertu. My nemáme tú, tú štandardnú, dojdeš, máš treky, vieš kedy začať celý tento diel a to som ja napríklad vždy veľmi obdivoval. Tá, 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 tá koncertná ako keby ro, rovnakosť. Máš, máš proste ten koncert od A do Z je profesionálne, vieš sa spolahnuť. Viem, že keď som zažil dobrý koncert teba na pohode, tak bude aj dobrý koncert proste ultrazvuku tam. Viem, že keď dobre bol ultrazvuk v Piešťanoch, či v Pezinku, tak viem, že bude dobrý aj v Bystrici v záhrade. U nás je to akože nikdy nevieš. Podstate, no dobre, ale nikde. idete s, s rovnakým matrošom veľakrát. A troška to obmieniaš. Musíš ano, ano. sa dávať na pevných základoch a naučenom niečom. Nie. Ale, musíš to, ale vieš, to je také, že od teba t tí ľudia, tie najväčšie tie chcú počuť. Ano. Na nás kriče, že už to počuj. Aj. Aha. U, u nás sa nestane, že gavo, Aha. a ešte tento. Dá ešte psicholo... mamu. Nie, to je, že si to môžem pozrieť na YouTube. No tak ale vidieš, a vy a vy, vymyslíš niečo a obehneš s tým Slovensku a potom to zahodíš do koša? Či ako to funguje? Presne tak. Presne tak. To, mi je ľúto, no. to je tá vec, prečo komici... Ani tantiemi za to nechodia. To je, je tá vec, vec prečo skratka. komici, kedy si sa to volalo, že mali albumy a vydávalo sa to na platniach, Prior všetky títo, to uh -huh. sa volalo album, komedy album, lebo si s tým chodil po, po, po Amerike, potom si to natočil niekde v Comedy Cellare, vydal si to na platni a zahodil. Ale ostalo to na tej platni. Una... A vy takto nearchivujete? Á, uh, uh, uh. ah, tak vlastne ešte... Že... Ale tak ono sa ti zarchivuje väčšina toho na tom YouTube nejak počas tých uh. vystúpení. Mm. Ja, som, ja napríklad som proti, ja si už dávam teraz, že skoro nič na YouTube, snažím sa aj dvakrát teraz silné reči, čo chceli dať video, tak som povedal, že nedávaj to, lebo možno, keď sa k tomu niekde vrátim niekedy a budem to robiť, že lepšie... Vieš, starý Aha. set pred 5 rokov. Som Aby si to som si vypočul, Aj, bože, koko, že tuto som že zmeškal každú príležitosť na humor. Ktorú <laughs> som tam mal. Ten, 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 Hej, presne, úplne, že som to pozeral. Aj, <laughs> bože, koko. timing, oh, ja úplne daj. hamba. A bol som, že nie. Toto zaprvé nejde von, lebo to nereprezentuje to, ako robím teraz veci už a za druhé si to radšej ty vole vypočujem doma si to spravím, že tisíckrát lepšie a obehnem s tým ešte raz, teraz ako, ako, ako mm -hmm. som, ale tiež no, je to taká halus, ale v tomto sú koncerty pre mňa vždy ako keby také super, že je to to mechanizmus je to proste istá vec, sú to kolieska ktoré proste každý vie čo má kedy pustiť a, a čo ide je to oveľa viacej ten profesionálny feel, aj keď vlastne akože tiež pozráš na koncert z svojich kamkov ale aj tak je to halus proste Áno. A jak sa na ten vystupovaním Nechystáte nič? Stále sme zavretí. Vieš čo, my, sme, o, my sme takže odkladali turné z ultrazvukom asi dvakrát a tretíkrát to už ani nebukoval. Takže je znechutený. Michal Turza. E, takže pff, akože s tými plánmi. Lebo fakt nevie, nikto nevie. Je to nevyspýtateľné tá mm -hmm. doba. Že radšej, keď sa to možno ukludní. A... Samozrejme, že všetko teraz nasvedčuje, že by mal byť koniec, ale počul som aj názory, že to vôbec že nie je koniec, že sa to vráti. Taký bumerangík. To je len, že silnejšie hodený bumerang. A čo a... žiješ? Peniažkovo. Predáva no... sa album, to asi nie je, to sa nedáčiť na Slovensku. To, to, to si <laughs> to nevykrieš. Mal som niečo našetrené, našťastie uh, nemám hypotéku žiadnu. O, oh, tak hej, to by to, ma, to, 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 by, to by mi nepomohlo veľmi. A... No mal som našetrené niečo, tak zmíňam úspory, no. Dobre, dobre. To A je čo, to, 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 je to si to mal dobre našetrené, že vieš. Prešiel si Gabovou finančnou kontrolou. <laughs> Zase mali sme, príde aj niečo, samozrejme nejaká soza, nejaké uh, tantiemi, alebo proste z, z digitálu príde niečo. Raz alebo dvakrát za rok, ako to máš nastavené. A boli tam bola, tam bol ten gap taký ten letný že sa hrali koncerty takže tam sa zase bol, niečo no. zalepila sa nejaká diera finančná No tak tak. Boli vlastne aj festivaliky trošku toto leto, že dalo sa ísť. No, Bo, no dalo hej, sa, hej, hej, hej. sa to otvorilo. Ako na fungujete zo Spotify? Vidíš, to ma zaujíma. Ako, ako, ako uh, umelec hudobný funguješ S... zo Spotify? Oni ti posielajú nejaké? Máš z toho tantiemi? Alebo mám, len ťa Mám digitálneho distribútora, to je Warner Music a. Česká republika. A oni to proste tým dodáš matro, a oni to rozdistribujú tam, kde to ty chceš väčšinou na, všet, na všetky platformy, ktoré vo svete existujú. Nie, že by si mal s nejakým problém, alebo by si mal nejakú exkluzitu. Spotify napríklad. S niekým. Tak. Paradoxne Spotify, kde máš najviac views, najmenej platí. Toto sme mali z to, to, Idea nám vysvetľoval, tiež vlastne, že takto je. že Dáš to tomu veľkému nejakému a že on si to vlastne robi ti to. Akože áno. Akurát platňu, keď vydáš vinil, tak to si robíš sám. To je to aj... Akože sám, sám, takže si aj zaplatíš celý ten náklad a potom to rozpredávaš? Áno, áno. A to je aj také najpoctivejšie, a taký najkrajší kontakt ano, s ano. tým fanušikom. Oni to najviac majú radi a najviac to oceňujú a majú niečo v ruke, pretože povedzme si pravdu, tie Spotify o lajkované albumy sa časom dostanú dozadu a ty sa k, k ním nevrátiš. A... Predsa len tá platná je v tej poličke a občas zabludíš hm. tým pohľadom na, to, na ten... Občas prach treba a je to, hlavne to je umelecký kus? Platne. Každá platňa má obal, ten Áno. obal navrhoval nejaký umel, vieš čo, akože celý to, to, diel. to nepochybne a snažím sa to, dať aj túto rovinu toho celého, ten artwork, poňať ako umelecké dielo a dávam to vždy do rúk toho, ktorého umelca, ktorý si s, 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 s tým poradí väčšinou dobre. Kúpite na www.sansystem.sk Ďakujem. Ty, ty vlastne... Nemáme tam nič. <laughs> ty, no. Ani čapice, nič? <laughs> nič, nič, <laughs> nič Raško, to tak je e že... Mne mi. písal A krásna <sklas> správa. Ej, ty škaredé telo, donesaj svoju škaredú hlavu a dám ti čapicu. A ja že čau, že vieš čo, že za dva dní, ozval sa za dva dní, že čo, že kedy? Už nemám žiadnu čau. Dobre, už... ako <sklas> <zavale. sklas> to je komodita <sklas> sezonna, <visokou sklas> to A reklam, volal som ťa kočikovať. Ja viem, ja viem, ale my sme dement my sme boli furt aj teraz vlastne sme sa vrátili z Martina. Teraz, reálne teraz. Ja tam idem vo štvrtok, oh. reálne vo štvrtok. <laughs> tam sa zle kočikuje, tam je koľko čade sneh. To je úplne, oh, akože je to radosť, je to pekné, ja ale v podstate Ja som myslel, že všade je jednosmerka, to ti robí problém Martin? A, aha. A ja som teraz než rozmýšľal, kámo. Existujú, dá sa kúpiť lyža. Lyža, na predné kolieska kočíku dáš lyžu. Mm? A normálne môžeš trošku s ním lyžovať. I, je to na niečo dobré. No, menej sa narobíš, lebo reálne akože ja fakt pluhujem tie ulice. To, je, to je, teraz tam napadlo... A nedá sa kúpiť pluh? Dvakrát som odhadzoval sneh vlastne v jeden deň. A kde ty bývaš? Pod hrou? E, podhaj, na podhaj. Čiže je to hej, je to rovno vlastne tam. Ideš kúsok hore a ja už... Tam na, ideš na Martinky? Na hole, no, no, na hore. Fak? Na, hole. na, na, na Martinkách som sa naučil snowboardovať. To veľa ešte, miesto. To ešte bude musieť svojho syna naučiť, vidíš to? Som teraz videl trojročné dieťa, ako dáva... Dáš? alebo snowboard? Snowboard. Bielkoviny. A čo si, čo vybere? Ja som napríklad lyžiar. Ja som lyžiar. No, až tak ten snowboard nikdy nechytil. Mm. Máš dosku prilepenú k nohe a nemôžeš to odhodiť. E, ježiš, ide tu kodyžak pičovať. <laughs> Prosím ťa. A, no to, ideme si to tu rozdať. A vieš čo, snowskate. Veľmi ma bavil snowskate. To je, to, je mega, to je super vína. To je teraz to je nejaká kokain skate. Akože. <laughs> e, hej, v podstate dáš, dáš normálnu skateboard len záber, <laughs> jak si če, cez nos a potom... <laughs> ale snow skate je kill, lebo to je strašne ťažké. To čo máš, to je? Predstav si dosku, normálny skate, akurát nemá treky. Takže mm -hmm. nemáš ani... Uh... No nemáš ee, priviazanú dosku oboty. No, nemáš, máš no, normálne brutal, vieš, dáš, kickflipy, no. No, uh -huh. teraz chalani s tým zábradlia už. Máš taký pekný gumený grip, ako keby drážkovaný. že není to ten papier, ale fakt s tým vieš vyťahnuť uh -huh. aj v zimných botách. A videl som chalanov, teraz dávali nejaký švajčari normálny rail, normálny rail, čo snowboardisti pred ním tak na to vyskočil oličko, dal proste normé board slide a dal dole a odišiel to ďalej. Len ako tam keď padneš, tak ti to odíde ďalej. No jasne, ty to ty. Je, Ej, to, že to, to... dole. Ty odídeš ďalej. Ej, a, a, možno, možno mierne krvavé. Taká <laughs> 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 detská sanka na tom. Ja to ako strane z jediný tu neližujem, neskejtujem, korčulovať sa neviem. Tak korčulovať inač... sa kokot posvahuje zle. To, máš, to zav... <laughs> Na akých korčuliach chceš ísť dole? <laughs> tak to je zaujímavé. Čím to bolo spôsobené? Ja neviem, asi takým tým... Ja neviem. <laughs> Máš to... <laughs> vieš, Nemáš to. Úplne, že na dosah. Ako sa, nikdy som to nejak akože takto neskúšal. Akože líža som sa naučil, tak jemnúčko jednu sezónu, a nikdy ma to nechytilo na toľko, aby som investoval do výbavy a chodil lyžovať. Ale to neinvestuješ ty, však to ti rodičia kupujú. Prvé tieto veci si ja, som sa, ja som sa naučil lyžovať, keď už by som si mohol sám investovať. Keď už bol samostatná osobka, hej? A korčulovanie, pamätám, do, presne ak skončilo, mama mi kúpila korčule, korčuloval som na nich dve sezóny, uh, som z nich a mama mi už nekúpila druhé, lebo málo som chodil korčulovať. Ah, tu máš. <laughs> málo, pozri, jak dobre no, vyzerajú, vieš. Čo? namotajú ťa a, a tieto, ty tieto, korčule, ktoré ti nekúpime, tak ťa naučia nechodiť korčulovať. <laughs> Dobre. Ale tak my sme veľa sankovali normálne, tak my sme mali také, že dobré sanky. A Aj my ale na tých dramačoch. A ešte sme... To bol úplne... Čo A ešte sme mali také skiboby, čo vyzeralo vlastne ako bicykel, len to malo lyže dole. No. A to má aj volant a také odpružené celé, má s takým veľkou... to si pamätám, že to mal typek šťavnice a všetci sme boli, že... to nerozumel vôbec. A hrozné, akože to je to, že s tým, keď prejdeš, decko, že to sú kovové tyčky tam, to je akože to Uf, to, to vôbec nie. Prosím ťa, takúto priebanú stoličku. Mi to je, úplne mi to lezalo. Na... Strašná stolička. Úplná kokočina. <laughs> nemáš, ne, nemáš nejakú normálnu. <laughs> na nešťastie to je moja, na ktorej som Aj. sedel dva roky. A potom sme ju vymenili, lebo... Ja, som, videl, ja som nedokázal na ne... Nie, ona je divná. O tieto dve sú celkom v pohode a, táto jedna je divná. Ak chceš, tak ti ju vymením za pevnejšiu. Ale sú divné všetky, akože Ale všetky nepomôžeš si ani o krok v podstate. Väčšinou času by som povedal, že sa budeme hádať, keď bude nové štúdio, že kto si čo berie domov, ale toto máme tri stoličky, ktoré ostanú na odsotkách. Tu chrepnem, že ide reklama na kláštorne a počujem, čo dávajú pána prstenia, čo lepšie, že reklama už iba na ten hajzel papier tento, Čo žena ide v prekrásna výle, ide cez tivole les a zrazu uprostred čistinky stojí e, jahniatko, takéto biele, prekrásne vlnené. A potom ti prejde, že čistá príroda, hajzel papier tento. <laughs> a ty, že dobré, a čo sa deje teraz, keď prejde ke... toto, tá baba došla na lúku, kde vidí ovečku. <laughs> A je to reklama na no. hajzel papier? Ja sa stavím, že druhý strich je ako na... tak to si ju pretahuje. <laughs> Cez zasratúry. Tá ovečka má hnedý pasík na chrbte, že sekundy potom. Inšpirované prírodou. Je to tak. Uh, ty si koľko vlastne, ty si nevidel moc veľa albumov za svoju dlhú kariéru. Uh. <laughs> koľko si toho povedal? Akože, ja ja mal strašne z... veľkú medzeru medzi troskami a dobrým ránom. Mm, to bolo tam bola veľká. 97 a potom prvý vec, solový album prišiel 2005 až. No, vidíš, tak som vedel, že tam 8 nejaká... rokov, no medzi tým bolo single, že dva single boli. A to bol čo, funkčný malo... veterán? Či to bol potom až? Funkčný veterán bol potom. potom. To ešte nebol veterán. Ráne, a potom už bolo stereofarbu. Potom som to tak nejak skracoval, tie intervaly zo š... 7 rokov, potom 4, 4, 3... A teraz veš každý týždeň. dáš. no akože, <laughs> <laughs> akože fakt sa to skracuje. 2021, 2019 bol Ultrazvuk, 2021 bolo Hudba Gláske a teraz idem vydať IP zase. No vidíš, že sme prítam. Kedy vydávaš? na konci februára. No tak to je akurát teraz. No to, teraz, to tak keď malo, to pozeráte, tak je to, to tak malo výsť. Asi. A čo to je, čo to bude, jak to vyzerá? Urob reklamu. Je to... Kúpite na sunsystem.sk Skáď už to tam do piče bude. bude samozrejme digitálne bude to, mm -hmm. jak sme hovorili, distribuované na všetkých streamoch a downloadoch a vyjde aj vinil. Bohužiaľ sa to nepodarilo, že vinyl by mohol výjsť v ten deň, keď digitál, lebo tam sú strašné čakačky v tých lodeniciach teraz. Všetci s tým majú problémy, takže v maji, v júni očakávame uh, vinil. Tak nevadí, tak dovtedy si to ľudia nap, napočúvajú. IPičko sa bude volať uh, Zem a vec. Mm. Ah. <laughs> Kto by to tak... mal povedať? <laughs> to už môžeme povedať, asi, asi, tak je to už vonku teraz, keď sa to vysiela. No ano. takže... No tak takto. A čo je tam featuring blaha? Nie. <laughs> je tam, iba všetko je to odo mňa. Celé všetko, celý matroš je odo mňa. Nemám tam žiadného hostia. Jediný host, čo tam je, je Roland Kani, ktorý tam hral v dvoch skladbách Sintiaky. Á, som si myslel, že Tovare na Flex, alebo Astral Kid, alebo jeden z týchto. Nie. Nebudeš mať týchto mladých Nie. nikdy? Nie. Čo majú potetované neviem ksichty? Neviem, akože nikdy to neviem. Oni sú halozni. Ja sa, sem tam sa kamočím s tým Tovare na Flex. A oni sú strašne smiešní, oni majú, on, voj, ma, on má takú tú obrovskú chlpatú bundu, Gabo. Nevieš, mm -hmm. taký malý chalán. A celkom, ale 10 rokov mladší ešte ako my. Fakt, akože mladý chalán. Tu má 25, to je super starý. ale, starý. Ale všetci majú také, že máš bundu chlpatú, tú balenciaga, či čo. Mm -hmm. Vyzerajú, vieš, ako vyzerali u nás pipinky, keď sme my sme mali 14-15 a chodili na diskotéky v také dlhý chlpatý vlas, umelohmotný to malo tie Street Boys. Tak vyzerajú oni teraz. Akurát jediný rozdiel, že majú všetci sú Nie, a majú Strašne na ksichte. To je teraz reálne... Nemôžeš vydať album, pokiaľ nemáš cez oko niečo, alebo ja neviem. Je to taká, že veľmi moderná vec v tej skupine. Ty nezačal Kali u nás? Môže byť. Na ňom to ťažko vidíš. Zase niekto, čo niekto doniesol, od niekiaľ. No, Áno, áno. Jednoznačne, je... Nikto že... to tu nevymyslel. No, však ale veď to... Jak sa volá ten rapper? Lil Wayne? Lil Wayne ma mine, na to je Tam, drrrr, <laughs> celý Krista. A minulé ma niekto urazil. Tak školská keby, lavica. Keby, že som černý, tak som Lil Wayne. Lebo, oh. lebo on stále, lé, on stále bliaka, tak bol som urazený. Viem, že to Prečo, počúvaš, že lebo si fanúšik. Veď je super. On je fakt, že má... Ma... Ja to teda akože neviem úplne doceniť, keďže nemám tú angličtinu úplne takú dobrú, ale čo som zachytil, má výborné slovné hračky. One. akože v tomto to určite je a určite technicky vymakaný, keďže vlastne on začínal ako detská hviezda ešte. Ale bol by som radšej, kebyže že ma dajme tomu ku Snoopavi alebo kuviskalifa prirovnávať prirovnávate na budúce. <hý> Dobre, deti? Tak ako v nejakých aspektoch si zaspodobný. Áno, oh. áno, áno. No, Vieš, na čo narážam. <hý> To by ťa mohli prirovnávať. Počuj, no a ktoré, ja viem, že sa to ťažko hovorí, lebo každý album je nejaké obdobie životné a vždy to niečo má spolu a nejaké pre a proti, ale na, na ktoré spomínaš tak najradšej? Sedíš večer, máš pohár vína, máš zapálený CBD cigaretu. Na ktorý album? Na, na ktorý album? Na tvorbu, na, na, ten proces, alebo na nejaké hujujú okolo. Alebo... Proces sa mi najjasnejšie vybavuje tento posledný album Hudba k láske. Jednak to bolo so Šimonom, čo je naozaj echt hudobník. A to bola prvá taká spolupráca, keďže som úzko spolupracoval s niekým, že intenzívne uh -huh. robil. Samozrejme tie kostry tých bytov som spravil ja, ale už to obalovanie, tie vokály. Šimon uh, do tomu proste dal takú tú hudobnícku dušu, je to super. No. Uh, a tým, že to bolo intenzívne a naozaj sme nahrávali a nebolo to prerušované víkendami, keď uh -huh. sa rozebávaš, čiže sme sa mohli úplne sústrediť na to, to bolo fakt príjemné. pritom sme vypili veľa vína, <kým> piva. Bolo to super proste. Vlastne. Kde ste nahrávali? Uh, u mňa v, v štúdiu. Ty máš štúdio? Aj. Každý má štúdio. No, tak no, ako my štúdio, máme štúdio. Tak... Ako... Nemôžeme robiť v obývačke, <laughs> na sluchatkách. Tak ale není to tak, že, že kedy si malo štúdio, že mali dvaja? Už presne, A chodilo tak... sa k ním? Áno, že... áno, áno. áno. No. Ja si pamätám, veď kámo, prvé veci naše boli nahraté. Trosky sme dokonca nahrávali, že v štúdiu Lúčnica, kde... Oh, OK, hovor, hovor. Lúčnica na Štúrovej ulici Uh, mali sme spravené už hudby a prišli sme to nahráť, lebo nikde nebolo, proste nedalo sa dostať do nejakých štúdí. Fakt to bolo privilegované miesto. A kto mal potom prvý opak? Alebo kto mal prvé, prvé štúdio v uh, Veľa vecí sa nahrávalo u, hovovalo sa to, že u Jazzyho, ale mal to uh -huh. Peter Kraus z B3, oni robili už vtedy Superstar a tiež mali kolibe v Dome zvuku, mali uh, také krásne štúdio a tam väčšina Tie albumy, čo sú okolo roku 2004 až 2007, tak sa nahrávali všetky tam, naozaj všetky albumy sa nahrávali tam, tak to bolo také vychyťané štúdio. Čo to akože DJ Jazzy, hej? Áno. On hrával DJ aj, DJ. aj dramač svojho času, nie? Nie, nie, nie. nie. Žiadnu elektroniku? Mm, nie. Tak potom na On je oh, hip-hop. Tak na hip-hop potom. Tak bol som na neho na hip-hopke v, a teraz nerobím si srandu, v Leviciach. Išli Ale mo je možné, že bol v rámci nejakej drum and bass show, že š skračoval niekomu mo áno. do áno. Tak, boli sme, že zo Šťavnice sme išli do Levíc na hiphopku sme zjedli uh, zlej dubaky. A, po a potom sme, že všetci štyria a sme spolu šoferovali auto náspäť do Šťavnice. Že doslova šofer, že idem doľava a všetci, že hej, tak okej. Okay. Okay? <laughs> čiže driving okay, man. I'm driving okay, man. I sme, think we are party. My sme, čiže tri hodiny, kámo, na, na Felici, 3 hodiny <laughs> sme išli. Lebo každá jedna zákruta bola, že je tam naozaj, potrebujem aspoň tri ďalšie <laughs> ah, no. názory či môže hore... sa všade chodí minimálne. Hore hodrušov, kamo, ježiš, to bolo brutálne. Jo, to bola radosť. No, ale áno, čiže jazzy, DJ jazzy. A potom? No neviem, ako štú... no, proste sa to v nejakom roku zlomilo a to št mať štúdio začalo byť bežná vec. A teraz už naozaj, uh, hoci kto má štúdio a... Už to nie je taký problém ako kedysi. Ale to je také, že hoci kto má štúdio, z ktorého môže vyplúť vonku štúdiový album. No, počkaj, rap je nenáročný na nahrá nahrávanie. Tie byty si spravíš v na nejakej mašine a to je elektronická záležitosť. Ale mm -hmm. a nahraš jediný mikrofón, postačí ti tri paravany a dobrý mikrofón spred zosilovaču. To ono teraz nahráva v skrini. Do piatočku, no, ak tak si aj, to, to <laughs> <laughs> ale, Ale, keď, keď ide o nahrávanie, povedzme, kapely, živej kapely, kde potrebuješ naozaj mať tú akustiku mm -hmm. spravenú tak, aby to bolo, že tip-top, tak tam je to náročnejšie aj na priestory, aj na techniku. Ale rebie je low budget záležitosť. Korkosť, akože rebie je v podstate tak rentabilná vec, že naozaj mini náklady máš na to, na, na vytvorenie skladby. Nepotrebuješ vedieť spievať, nepotrebuješ mať kapelu, nepotrebuješ mať štúdio extra. Keď ideš na zajaz, nepotrebuješ na... jedno auto. Trája, na na jednej hotelovej izbe sa vyspíte uh, jedno auto. Ty fakt, akože nemôže byť lepšie uh, rentabilný model uh, zarábania cez hudbu ako hip-hop. Mm. A plus je to momentálne najmod, naj... Uh, Hrane, najhranejší, najpočúvanejší žáner. No. Že zďaleka. To že a to, to nám povedal zďaleka. Ja som si myslel, že to bude nejaké latino, kvôli teda celej Latinskej Amerike a celé toto. Ale zďaleka na svete hip-hop prevýšil všetko. Vidíš, že ale to je aj tým, že ten hip-hop ti dáva šancu... Cvere, z... keď <laughs> <laughs> že ti dá, dá šancu aj tým, čo v podstate nemajú talent, byť a snívať to, že budú raz repery, lebo reálne to nie je až tak ďaleko od toho sna k tomu naplneniu toho. Nemusíš vedieť intonovať, Ale <laughs> nemusíš <laughs> mať štúdio a proste vieš spraviť... <laughs> Deti, uh, iba okay. hiphoperíska. Som teraz vedol rozhovor s tým typkom, ktorý má patent na autotune. A? Je bohatý? Veľmi ne, ne, bohatý. Nevyzeral ne chudobne, by som to <laughs> povedal. <laughs> <Fuck you. laughs> Ale takisto, akože bolo na ňom vidno, že už mu zo pár ľudí povedalo, že dokurvil celý hudobný priemysel. Lebo tam to bolo. Tak Be vymyslíš vymysliš ten... mašinu a ty môžeš za niečo, prosím. Ale Jon no. teraz môže ďalej spievať. Elan vám nemusel urobiť posledný koncert. Nemusel, nemusel, ale spravil. Dobre, akože iné je, keď vymyslíš prvý tým. tak. Že... Pozrieme sa na teba, českí študenti. Ja, jasné, ch áno, oni iba chceli pomôcť nejakým nemocným ľuďom. A vlastne nie ešte pozor, predtým pozrime sa na teba, hoci to, kto to vymyslel pre Adolfa Hitlera. Ale, <laughs> <laughs> Ale toto vie, že, že teraz ako keby každý má štúdio, každý v podstate môže byť reper. Je strašne veľa uh, Spotifyových reperov, je strašne veľa SoundCloudových reperov a týchto ľudí, ktorí je to uh, normálne viable business v zahraničí že nemáš koncerty, nemáš nič, lebo ti to netreba, lebo žiješ z toho, že urobíš chaď a no. a ľudia si to stiahnu, lebo to je teraz vec, čo ide. A, a nezdá sa ti, že s tým, že ako je strašne presítený ten trh, takže na chvíľku bude ako keby taký útlom, alebo že sa to... Myslíš, že to je samočistiaci mechanizmus? No všetko sa časom prepáli a príde niečo nové, čo to prevalcuje. Tak to bolo aj s repom, vieš, rebol. bol roková muzika bola dominantná kedysi, to chvíľou to trvalo a proste rap to prevalcoval. Ja neviem, akože to nikto pred 30 rokmi ani netušil, že to by sa mohlo stať. Takže tak ako my teraz nevieme, že čo by mohol akože rap prechcať. Pre lebo naozaj, že... To by nejaká normcore. Lebo... <ský> ne nejaké nejaké mrmlanie Bo... Áno, to bude proste nejaká nej nej, úplne normcore, čas... alebo proste... Oh. <ský> a, a stane sa to. Hm? To sa stane určite. Tak mne ustrelilo hlavu dubstep, potom keď sa začal do dubstepu repovať, to už bolo pre mňa úplne, že aaaah. No tebe ustrelilo, bo ja som si kúpil dva gramofóne platné a hral som dubstep na izbe vedľa vás. Ano, <túrť> no. Moje mali. Dubstep je iné. Na mojich reprákoch. Áno, od rána do večera. Je tam pravidlo, že dubstep má iba 70 BPM, respektíve 140. Fú, v toto... Mne sa zdá, že všetky tracky sa robia v jednom tempe. No, akože hej. Všetky dubstepové tracky majú 140 BPM. Ale do ruku do ohňa by som za to nedal. Rovnako ako že každý dráma, že 132. Tak tiež by som za to nedal, lebo... 132 si veľmi dal poddimenzoval, to je 180. M hej. Uh -huh. Málo. Uh -huh. No a, a toto nie, nie som si istý, lebo akože DAPSTEP sa veľmi dobre mixuje. Kvôli tomu ja som mal Gramca a Pletňu a za, to sa vieš za dva týždne cítiť ako Boh. Mm -hmm. To doslova máš to serato, tam vidíš tu, čer, kedy to ide, váš ten drop, to doslova môžeš. Za, za, dva týždne vieš zahrať kľudne hodinový dabstepový set s tým, len že proste máš tie katy a len si púšťaš a púšťaš. No sú údobné štíly, kde sa to dá. Dá sa to, akože pohode. Dlu... Čiže môžeme očakávať Lužina DJ. A, <laughs> aké si daš DJ meno? Na, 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 Gabo dosť od toho už vtedy od, od, odnaučil viac menej, <laughs> potom som to musel hrávať už iba potichšie a potichšie. Vymyslíme mu DJ ské, <laughs> DJ -ské meno. Poď, poď. Trapou, že? Trapo ja, ja Jašter bol to ono, to nemôžeme. Mm. DJ Spliff. <laughs> to je tiež také, vidíš to? Uh, DJ. Kubanec. Nemohol okay. by som byť kubanec? To by si mohol, ale... A všetci budú, že idú na latino ja je <laughs> bua, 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 bua. a že zjevnutí. Buá, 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 buá. A všetci, že oh, fuck. <laughs> Podľa výzoru niečo. Počkaj, DJ Grey... Grey niečo. Grey Master, Grey Wisdom. Uh, grey Master. Grey Master, grey vidíš master. to? Môže byť Grey Master Jam. Budem. Grey Master jam. Ja mám rád Jam. Mám rád Mám Alby veľmi lekvare. Mal by si ako grey bolo... Master. His Master Voice mali to logo, vieš, ten gramofónik, ale to priviazaný psík, tak tým som taký, že Grey Master a mesta Grey Hounda. Oh. No, vďaka týmto vlastnom som už prvý, prv, prvý rok na výške už som hral vlastne mi prislap úloha. Hral som Thora. <laughs> Len kvôli tomu, že nemuseli mi malovať vlasy. Že som už mal ten strieborný pasik tuto. Je aj tchore Tak, tchore má, ako, ako jazvec má rovnako. Má taký, ten, bielý pás, To bolo celé. Že budeš hrať hlavnú, že tchore, že lebo viem hrať na lebo máš biele vlasy. <laughs> Počuj, ty si mal niekedy také, že... Si mal s tým problém nejaký? S tým? Že sa ti posmievali, alebo že si šedivý, alebo že nejaký komplex si mal? Mm, Lebo akože si šedivý troška priskoro, ale mne sa to páči veľmi. No aj, ja fr aj Franky je, ale on sa farbí. Mne sa dokonca... <laughs> wow, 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 ne, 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 Frank, ne, ne, počkaj, sorry, chod. Ty sa farbiš si vlasy? Ešte raz za 4 roky si zvyknem si za farbiť vlasy. Si taká malý. Aby som teraz uživil to, ako, ako šírim ja po svete, že Franky vyzerá, tak na blond si farbí vlasy. Tak ano? dobre, akože. no, pozor. Lebo. Nie, toto nikdy, toto živote nikdy som nemal žiadnu otázku. Akože žiadny... Je to veľmi pekné, ty ako fakt. Ne, sa vysmievali sa kvôli okulárom, klasicky malé deti, potom kvôli zubom, ne, že čo máš tie lopaty a všetky tieto veci. Kaž. Pohode. Ešte nevidel lopaty. A je to, že akože, koľko každý je sajfa. Ani sajfa, není sajfa. Minule som ho stretol a hovorím, jak som má. Dvi Čo máš ten strojčok? Nie, ja ho tam rozpávať. A to Aj ty najväčšie a najkrajší nosia strojčoky po nociach. Ty sajfu stretol v noci. podľa mňa spí s vapnom v hube, Kriste. Vieš čo, toto napríklad, našťastie mal som, že veľmi málo veci a ja Uh, ako detsko som mal no, napríklad nejakú halu, kvôli ktorej sa mi že mohli vysmievať, ale nejakým spôsobom sa to nikdy neriešilo a nikdy sa mi nikto nevysmieval. Nechceš o tom rozprávať. Nechcem o tom rozprávať, ale bola, že to, povieš, čo to, je. bola to taká halus, ktorá vlastne mohli by sa ti deti smiať, uh -huh. ale absolútne nikdy nejako. Ja neviem, ale ja úplne od malička vlastne mám pocit, že ľudia sa mi strašne mohli vysmievať a mohol som byť šikanovaný. A nikdy sa to nestalo. Vždy som skôr bol akože potom v tej skupine, že čo sa bývalo, lebo, lebo si robili srandu s ciganíkom. My sme práve, že u nás mali výborné, že sme šikanovali typka. Mali sme v triede jedného zlého tučného typka, ktorý bol proste fucking evil. A my, sme, možno ani nebola až tak veľmi, ale my ako partia sme sa rozhodli... je fucking He's evil. A, a evil. robili sme mu kokot proste zlé v rámci <laughs> robenia dobrá. Ale tiež teraz, <laughs> keď tak spätne <laughs> zase... Povedzme ďalej, po, po, ďalej skôr ako sa tu... Pri Znam k tomu, že Aha. som bol búli. Ty vole. Ty si, ty si hral niekedy so Živým? Hral? Ty si hral so Zlokotmi. Áno, so Zlokotmi. Ja som rád videl Zlokot vlastne koncert. Áno, áno, áno. Aj to, to bola akože v podstate prvá kapela. A potom sme dali dokopy kapelu okolo Andrea Hrušku, Roland Kanik tam bol, pan hitrich Ambrozaj. To bola, to je moja v podstate teraz aktuálna kapela, ale je to teraz také umrtvené, že nehrá sa vôbec a... Ale určite to oživíme, ja chcem s nimi spraviť, chcem s nimi robiť. Zoživo kapelové je to paráda, akože je to iný rozmer, je to proste iný vesmír. Iné je to super, no? ale to už nie je o tom, o tom, o tom low budgete a <laughs> nahrávaniu za dve koruny. Ale tak e? je to krajšie, podľa mňa máš akože postavený ten asambel, vieš. No tak pozri sa, aj ty, to... vieš, máš, mohol by si mať solo show, ale máš to s Lúžinom. Áno. Hej, je to je. Čo Už je hneď pridaná hodnota, že hej? <laughs> <laughs> Teraz. Kolektív, to je sila kolektívu. Aj podľa mňa, aj podľa mňa koncert znamená, že keď sa viacej vyznáš do basy, tak si tam vychutnáš basáka, ako si hrá. Ostatní sa nemusia. Ty, každý a... si môže vybrať. Každý je, si nájde svoj. To je proste, že fakt, akože po koncerte toto robí môj svokor, že nejde, vidíme nejaký koncert a on dojde, že ten basák videl si, ako hral. a ja, čo neviem ani koľko, som že ne. Ja som si mal toho, čo spieval a mali pekné obrázky vzadu. A, ale čo... a to je reálne, že pokiaľ má živú kapelu, tak zrazu každý jeden z tých nástrojov má vlastných fanúšikov a má vlastných ľudí, ktorí ho vedia oceniť. Rolanda Kanika, keď vidíš hrať, že to je radosť, ty vole. Šťavničan tiež. Čiže poža. v podstate by sa logicky dalo povedať, že by na teba malo prísť viacej ľudí. Prídu aj bas-gitaristi. vidíš to? Aj, uh, piano fans. Funguje to tak? <síň> Nie. Kežby, kež Vlastne teoreticky by si mal každý si se na seba zarobiť. Myslím, že sa niekedy stalo, že keď hral rytmus za symfonický orchester, tak vpredu pri lískoch tal typek, že a to chala na jebem, ale tretia viola, koko to hrá, taký chlap. Och, ja som z chodil na prípravku. <síň> Tak určite sa tam boli, načli aj ľudia, ktorí išli viac na ten ohrester ako na ten rap. Určite. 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 hej. A vy ste na tom ako s Paťom? Ja si pamätám len A ty čo, čo sa kde... s ním poznáš ja, alebo čo? Som... Ja si pamätám také, vždy sa v tých textoch niekde opiaval, že pojem ti to takto z našej ostal som už iba ja a Paťko. To je to? Také proste, ja neviem. Začínali sme v podstate v rovnaké ére. Chodil, každý si aj, sme, išli, chodil išli sme na tie nie, betle? Niekam inám sme išli každý. Hadia ste aj na tie betle, čo boli, čo, čo, čo sú tie. Nie ja freestyle, free nie sú freestyling, Nikdy nie, si nie, nešiel nie. Na, na freestyle? Ja, tam, ja proste vymyslím niečo. Uh, povedzme dva rýmy vymyslím a potom sa zámocem a už, a, po, a už ide psíka dole a povedzme ma to vykolaj, okay. a Keď sa mi nepodarí, tak ma to hneď vykolej, a už, som, už tam nie som. Ja. Keby som bol človek, čo takto mám v rukou, že trepnem pičovinu, tak som dobrý. Ale ja uuuh, proste sa zaseknem, Aha. že ne. Lebo už, to, je veľká, už to je veľká súčasť, ako keby scény tieto freestylové záležitosti. Ja to najviac uznávam. Najviac by som chcel vedieť improvizovať, že to je to je podľa mňa najväčie, naj, najviac umenie v repe. Freestylovať, vedieť. A sú ľudia, ktorí to naozaj ne, vedia, že takto z rukava idú a kúkajú sa a... Veš, ne, tá to, to, to... to je to, že a často... Nech, Nechcete to odo mňa teraz? Často... Nie, Častokrát sa pozeráš a rozmýšľaš, že mal to pripravené, nemal to pripravené, a potom mm -hmm. rozmýšľaš, že či oni nemajú úplne ten istý systém ako my. Máš pripravené bits and pieces, mm -hmm. ale, no, ale, ale, ale ten rodostrom podľa toho, ktorú Hej. vetvu si vyberieš, tak tam potom ideš no, a máš mozgovú pamäť. jasné, že, že to tak je. Že na dvere mhm. už som povedal 27 slov, čiže tr, teraz sa mi hodí cere. Tr, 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 tr. No, len máš ten dár to aplikovať na tú, ktorú situáciu. Vet? Musíš ale... byť rýchly. Musíš Áno, musí byť veľmi povodový, rýchly. No. rýchly. No a ty si sa hral ale dosť, ty si sa napríklad hral s 1 6. -kou. Z h s tými si sa hral. Keď si došiel do Bratislavy, no, to boli well, tvoji well, feles. Hej. No, so otecko, fakt, celý tyto, Gabo konkrétne. Áno. Áno. A ja sú super tipci, akože ja ich mám rád. Nie, to teraz už nie sme intenzívne v, akože v kontakte, ale presne oni akože dodali mi taký, ja som prišiel zo Zlatý Moraviec, bol som čerstvo v Bratislave a oni boli také tie meské typy. Tak mm. Spravili takú fúziu. Bol som akože do nimi aj dosť ovplyvnený, aj tá, počuť to na funkčnom veterálu. Bol si drsnejší. bol si taký zrazu, Hej, A teraz mi to príde, príde také smiešne, že to vlastne, to som nebol až tak ja, že tam fakt okay. uh, ten vplyv, tie 1,6, tí, čo vedia, tak to cítia tam a počujú to tam. Je to také troška uh, zvláštne, že v starý... Je to gangsta, je to gangsta, stary, je to ako Akože oni boli mladí chalani, že ovplyvniť, ale ako bolo to tak, no a... Ja Albo doteraz citujem, to si to svine super. do kuchyne. Doteraz to citujem, nie. Keď Ivana chce niekoho, vieš, že o, o tretie tretej v noci najebaný, že a ja nevezmeme ich, nie. Nepúšťam <súdobie> si svine, nie. ne <súdobie> Z týchto šest šiestich to ľudí to... dvaja môžu ísť ku mne domov. To je ten track o tom račku? Áno. Áno, to bolo to obdobie, presne. To bolo super, no. To, že, vieš, toto ma aj zaujíma, vieš, ako fungovali vlastne tieto kliky, lebo to, tieto male, stále je to malé Slovensko, ale stále proste sa ľudia medzi sebou haluzili a keď si bol s tým, tak si nebol s tým a tieto haluzí. Ja som vždy to ako keby nechápal na úplne rovnakej úrovni, ako je ten všeobecný nepriateľ v repe. V repe je všeobecný nepriateľ. Každá jedna pesnička... Oni. V podstate, uh, Musíš pičovať na ne, no, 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 Hej, hej, ne. Že, Ja som originál, ne ako tí fejkovia. Ktorý? ktorý? Všeobecný. No. Proste mám všeobecný. Vieš. Rôzni sú falošní. A ktorý? ktorý? Neviem zase. A, a toto naozaj robil som si piču Z ideu, Každý jeden reper má všeobecného nepriateľa, ktorý niekde tam je a môžeš na ňo všetky sračky zhodiť. Kto ťa niekedy nahneva. je to brilantné to toho sa nedá robiť rap, Máš takého pomyselného Áno, áno. Raz keď toho to nájdeme chudák k Ináč, on musí mať, vieš, aké problémy psychické? Čo kto to moje strašné. V tom to musí byť zle. Keď máš poruchu, že máš takú paranéu, že si myslíš, že tá pesnička je naozaj o tebe. ty kokos. Pozerám sa na teba, Sefar. <Sýstva> ale že si myslíš, že každý jeden diz, že to je o mne a sedí to. všetko si môže. Ty, to, sú tak všeobecné vety, že to naozaj to sedí. Vieš, akože, bože. A toto, toto, vždy som tiež nechápal inštitút, ale teda chápal, ale veľmi smiešný inštitút všeobecných nepriateľ a takisto inštitút týchto malých klík, ako keby už aj v rámci Bratislavy, nie to v rámci Slovenska, druhá strana, veš celé toto. Ale podľa mňa, ako keby, Čak, to... Vy tiež nie ste kamoši so všetkými, tak to, to je skupinkovanie sa. No ja To je normálna vec. A, my, a podľa mňa to West teraz side. celkom vymizlo. Nejako mám pocit, že to už není. Aha, vymizlo, vidíš? Pozri. dva dvaja kohúti, ak sa teraz hovorí. No hej, ale to sú dva kohúti. Ale, akože ale cel... čo, to boli doteraz bratričkovia, vieš. Mm. Ale Ale už prišiel to, to a položil peniaze. Čas, <laughs> Fakt, ak to bude kampania, ja sa budem strašne. Je to, to, bude geniálne. Ak to hrniš nevymyslel, tak teraz si bude trhať vlasy. A to vlasy, už, to už vyše. moc dlho sa to naťahuje na to, aby to bola kampaň. Zas vieš, akože Domďa Kavašová urobila video, že ju video... Uh, majú holé fotky a že no, ju dobre, vydierajú. Ale to... silné reči na to robili grilovačku, že ježiš, aká sprostá herečka, že ju ono toto baba to na druhý deň. No to kampan z orindžu. Ale nevedeli <laughs> to. No, tak ja som to ja som negriloval. Na som no, no nepoznal, ja som sa pýtal chalanov, povedal aj trendy a aj, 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 toto, že my sme vedeli, jasne, že sme vedeli, jasne. A si to video a tam, že taká pitupá je. A že jo, toto nehráš. Toho. Ja viem, ja viem, keď hráš. Ja viem, keď hráš. Nada, <laughs> Čiže ja vlastne vravím, že keď, keď bude návrat, tak budete s ultrazvukom ďalej koncertovať. Keď bude návrat? No keď sa povolí korona. No nie, mal, akože mal by som v, so Šimonom Takže už tak, chronologicky. je to... to, turné... Chronologicky, hej, ale akože ultrazvuku bolo veľmi málo koncertov. Nebolo, to bolo rok 2019 a kedy prišla korona? Nie, 2018 bol ultrazvuk. 2018 je ultrazvuk. 2018 bol ultrazvuk. No tak to... Lebo ešte sa obehli všetky letné veci. Určite sme, my sme, my sme hrali. Tak ja som na vás Roga bol trikrát. No vidíš, tu Gabo bol trikrát. Áno. <laughs> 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 no hej, tak... Ja by som to najradšej vykombinoval, tie koncerty, že, že, hej. že... keby, ja by som bol najradšej, keby všetkých homies môžem brať na tie koncerty, že by sa to vedelo zaplatiť, že by sme išli, chodili desiati. Hm? Aj s kapelou, 15 tiež. Ale, to, ale, ale, dalo by sa podľa mňa vykombinovať, že raz mať toto, raz mať toto, vieš, Ma akože tak, tak aj funguje. Tak To no má vonku album, tak rame, no, A to, to no má rame. vonku, výborný album. Takže prosím vás, to si vypočujte. Je to, že no. veľmi dôležitý album, lebo... Zložitý názov troška. Skoro každý sa chcel zabiť počas pandémie, čiže <laughs> akože <laughs> si tam svoje. Aj keď sa chcel zabiť iba málo. Ale neber to osobne, lebo... <laughs> Hej, ale neber to osobne, lebo skončíš, že ešte som aj falošný. Ale to ono má výborný album. Aj sa mi veľmi páči, ako to celé koncipoval, že aj, teda, aj ten obal je taký srandovnejší. Môžeme to po to nazvať normálne, že kľudné umelecké dielo, čo sa prírepe akože moc. Nanosí, ale... Ja som bol u tak neho tak v štúdiu ne. a on mi to celé pred predtým, ako to išlo von a ja že počul, že nechce sa ozvať IPčku, že celý čas tam akože môžeme sa tváriť, že sa o tom nerozprávame, ale chceš sa zabiť celý album, že nechceš niečo a dal som mu číslo na Mareka Madra a na druhý deň už iba proste, že aj Marek, aj to no, že, že ďakujem, že grid na Že jasné, že hej, proste ty vole. Vieš, že máš, môžeš mať celý album, ktorý použiješ aj e, autenticky a rozpráva rečou nás, mm. normálnych ľudí, alebo môžeš mať post na že ahojte, pokiaľ ste sa cítite zle, zavolajte niekomu z našich psychológov. My sme e, diskrétni a pora- Ja už keď vedem slovo diskrétny, koľko nejdem Tak ti to prišlo? Čo? Tonov album? Extr extrémne. Áno? Extrémne. Aj keď možno kvôli tomu, že som sa s ním bavila, že mi aj, hovoril... To tracky, nejaké treky, šok, ale to... Tie, tie svoje halúze, ktoré vlastne tam mal počas toho, keď to nahrávala toto všetko, tak ja som bol, že chápem plné. Ale je to, sa, príde, to no? Čo? Veď, to je normálne duša umelca odzrkadlená na, na nejakom nosiči a veď, nemáš sa stále dobre iba. Ne? No, veď? Veď, to no veď? Iba ty možno. Prave že vôbec nie. práve že vôbec nie. Dneska sa mi... Bol vyskúval. aj smutný niekedy. Teta z, z plamienku. Teta, no vieš čo, nie, je to ja sa vždy snažím tuto akože, my tu nie sme na to, aby sme hovorili naše smutné príbehy. Máme kľudné hostia, ktorí má smutné príbehy a my sme tu na to, aby bola nálada dobrá. A vieme to spraviť. Mali sme tu pani, ktorá doslova zabíja deti. Jop. Organizácia Plamienok, ktorá je určená na to, je to detský hospic, aby deti, ktoré sú smrteľne chore a vedia, že zomrú, mohli aspoň posledných pár chvíľ prežiť doma s rodičmi a nie v nemocnici. Riešia prístroje, dones, urobia ti celú nemocničnú izbu u teba v obývačke, len aby tých posledných pár dní si mohol byť s malým skôr ako proste odíde. Aj. Výborná, extrémne výborná epizóda. My sme vtedy to, ja som to aj chcel, lebo oni tlačili vtedy kampaň, čiže ja som pani zavolal sem, aby si urobila čo najväčšie promo a vyzbierali čo najviac tých 2% a týchto vecí, mhm. ale aj to v podstate ako, že my sme s ňou normálne žartovali. Bolo to úplne pohode. My, my nemáme veľmi miesto tu dávať naše smutné príbehy. My, my sme tu také kolibríky hosť hovorí vážne veci a my s Gabom sme tak. tak švitoríme dookola. Ale akože, hej, mali sme, určite bol aj smutný Luživčák, mali sme Luživčák, kedy uf, nebolo ani mne, ani Gabovi veľmi dobré z rôznych príčin, ale... Proste, Dali ste na fakt, sebe fakt, znať? Snažíš sa, nie. U mňa to je maximálne, že možno som sa, že menej som skákal do reči. Alebo tak. Ale čo ti poviem? poviem ti, mali sme vystúpenie živé show v Bratislave. Dvojak. Na prvom vystúpení som dal vystúpenie, cez pauzu mi zavolal otec, že mi zomrela babka. Povedal som OK, pozrel som sa na hodinky, za 10 minút som dal to isté vystúpenie. A išiel som domov si riešiť potom svoje. Hm. Je miesto a čas na to. Si umelec, akože toto zás... E, sme umelci, môžeme byť citliví, môžeme byť rozhadzaní kade tade, ale nie sme deti škôlke. Je miesto a čas, kedy si riešiš tieto svoje veci. Čo... Ma prináša k tvojej smutnej udalosti, v podstate teraz šťastnej, ale muselo to byť extrémne ťažké vedieť, že sa ti narodí dieťa, ktoré nebude mať funkčné srdce. No, funkčné srdce má, len je tam defekt, ktorý stiažuje mu život, no on musel ísť... Našťastie, my sme to vedeli uh, na diagnostike prenatálnej, sa zistilo, že bude mať poškodené srdce, defet, defekt komorového septa. Medzi komorami je malá dierka, ktorá, kde sa mieša kysl okysličená s neokysličenou krvou. No a našťastie, tým, že sa to vedelo, tak hneď po pôrode ho zobrali a uh, zabezpečili ho a na špeciálne oddelenie Núz na Kramároch, kde sa o ňo postarali. Hneď na druhý deň museli ísť uh, na operáciu. A tomu mu zachránilo život, samozrejme. A čaká ho ešte na operáciu? ešte, ešte jedna rok. Operácia. Teraz je to dieťa, to je normálne dieťa, tam na ňom nebadáš, kým si nepriložíš k nemu ucho a počuješ takéto také. To, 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 š, také a on mal potom ešte pridruženú arytmiu sa mi. Arytmia, to no, ste, to ste, ste to sme nevedeli, to sme nevedeli a to bolo to bolo to najnebezpečnejšie, čo na tom bolo a to uh, spôsobovalo, že mu to srdce vypadávalo. No. Aj mu párkrát vypadlo. Našťastie bol na prístrojoch napojený a potom sa to nejak sa to spravilo, lebo arytmia, čo ja, like, môžem popísať, je to uh, spôsobené, že po, máš elektrické obvody po srdci ano. a keď sú prerušené niekde, tak uh, to nedodáva tie výboje, ktoré spôsobujú činnosť toho srdca. Áno, môže zostať aj také, že že pok, a zostane puk pricucnuté tým pod tlakom, lebo ano. malý prúd ho potom... No neviem presne, ako to detálne funguje. No našťastie sa podarilo tá operácia, neviem si to predstaviť, to maličké srdiečko, ako operovali a robili tam nejaké úkony. Pozdravujeme pána Nosala. A to operoval... A Valentík, Valentík, pán doktor Valentík. Ho... Ty sa celkom vyznáš inak. Ja som sa lúpak. Dobre. A, a, takže všetko z, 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 skončilo výborne. V podstate... A čaká sa už iba na jednu síce zásadnú operáciu, ale keď bude mať syn v podstate rok. Rok. Ne? Alebo približne okolo roka, tak sa musí spraviť tá druhá operácia. A je veľká šanca, že sa podarí a bude žiť normálny život bez akýchkoľvek obmedzení. Držte nám palce všetkým. Teda ale, všetci nám držte palce. Držíme, ale musí to byť strašná halos. Musí to byť, že ja som rodil a mali sme tiež komplikáciu, ale bola to, že obyčajná komplikácia, že nevedel výjsť a nefungovalo toto, tak nakoniec celé uspanie a rozrezať. Mm -hmm. Ale aj tak to Chicago Hope, ktoré sa zbehlo okolo ty vole, to bol normálny seriál. To bolo, že rodíme, normálne rodíme, pani rodička, nadýchnite sa, a tak toto nebú, doneste toto, zavolajte toho, tento môže, tento môže, to. 12 sekúnd a ja som zostal sám. Máme to iba aj, tam tak krvavá pičovina, že okej. Okay. Čo, čo mám kde? Že tu si sadnite a že som videl som tú dýchajte, sálu. Dýchajte, videl dýchajte, som tú sálu sme hovorím, že môžem sa ísť pozerať aspoň ako operujú. Nemôžete sa ísť pozerať, že tak dobre. A keď mi ho prvýkrát doniesli tí vole, tak to bolo normálne. No, môj... A teraz, dobre, tak teraz budem ja temný, lebo si to chcel. <laughs> Moja prvá myšlienka, ktorá bola, keď uh, Ivanu operovali... Videl som to, lebo som na nich sa viebal a postavil som sa a kúkal som sa cez tie horné štvorce, čo sú tam. Mm. Ivanu zoperovali, vyťahli malého, dali, robili mu tie hujujubujú, čistili ho toto, Ivanu zašili a potom typek sa zohol a nič. Zohol sa, nič. Chytili ruku, nič. Pichli ju, nič. A v tom momente sa otvorili dvere a vyniesli malého. A moja jediná myšlienka, ktorá bola, že dobre, sme sami dvaja, brožka. Sme sami dvaja. Sme tam zomiera matka a sme sami dvaja. A celý môj v podstate kamo na 20 rokov dopredu som mal v tej sekunde naplánované. OK, sme sami dvaja. Proste zvládneme to sami dvaja. Nič sa neboj, budem ťa ľúbiť, budeme navždy. Vynahradím ti to, že tam vedľa ti zomiera mama. A to bol hard. Fú. Fú. No, tak som nevedel, že to ste mali takéto dramatické. E nie, obyčajné, že. Akože... To si Kubo zdramatizoval to trošku. Je to v trošku v je spod... že len ju nevedeli zobudiť, lebo... Počkaj, ty si bola, že, že, museli... pleskol ju po, po zadku? Polícii. No, už tak proste. <laughs> Tam by sa skupo nabehol. To sa sa. Čo robíš? <laughs> vieš čo, akože hoci si čo kľudne. Stred dildo do pokiaľ ju to zobudí. Hlavne ju neposkávaj. prvé slova. Pán doktor, na tomto sme sa nedohodli. <laughs> že váš manžel chcel, že to vás zobudí, že vraj vždy. No, <laughs> no, no, no majú to tie ženy naše ťažké. Akože to treba, akože... Je to hard. Veľký rešpekt vzdať rodičkám. To je... My sme sa dosrali 300 krát aj to, aj by som asi robil oveľa, oveľa, väčší bordel, lebo nerobme si žiadne ilúzie, to slovenské zdravotníctvo je také, že akože fakt doktor prišiel, vypočul si dieťa, urobil, hm, a išiel preč. A my dva, že hm, čo ty kokot, vieš, akože, halo, sa a mi páči, že vy ste vzdelaní, a nás považuje za dlaždičov, ale ty vole, skús, že ľudský nám vieš podľa mňa vysvetliť, vieš, akože minimálne, že malý je v poriadku, hoci čo. A toto napríklad, strašne ma to iritovalo, keď som ja bol iba otec. Neviem si predstaviť, že máš to v brúchu, je to v tvojom tele. A dojde typek a hovorí, hm, a ide preč. K sa správame, ty vole, vieš, ty vysvetlí, tu vám zatlačíme, teraz dáme extraktík, vieš si robíš randu. Jesus, fuck. A toto, toto obrovský rešpekt aj, a to sme stále v Bratislave a nechcem teda byť nejako vôbec geograficky ohraničený, ale určite existujú porodnice, kde je ešte horší prístup, alebo ešte menej, ešte unavenejšie sestričky, ešte vyšťavenejší a podplatenejší doktor. E, proste tá situácia nie je dobrá v zdravotníctve a konkrétne na porode to extrémne vidíš. Keď tam máš sestričku, ktorá ťaha, že, že mám druhú dvanástku za sebou a ja, že to je nelegálne ona, že hej, ale nemá tu kto byť. No okay. a tak ja zvlášť v tejto dobe, keď je COVID a je to, tie smeny sú fakt všelijak domiešané a nahrádzané. ale čo som chcel povedať, že Ivana moja chcela, tiež mám Ivanu, keď si nevedel, <t> uh, strašne chcela druhé dieťa, že bych strašne chcela odrodiť to v kochu. Uh -huh. No a potom sa toto objavilo, takže my sme museli rodiť na tých kramaroch. Ale bolo to akože v klítku. Nie, tie kramáre sú super, všetko. Kramáre, ale... dieťa tiež na kramároch a všetko, všetko bolo, prebehlo tak, ako malo. Tam, ja som bol veľmi spokojný, akurát proste no, stále je to slovenské zdravotníctvo, stále ešte tam to vidíš, proste môže byť aj najlepšia pani doktorka, najlepšia pani sestrička, ale stále proste máš že pleseň v okne v rozbitom na tej sále a vidíš, jak tam plápolajú žalúzie. a ty že, dám vám 20 eur na okna, vieš, teraz som menil doma, ja viem koľko to stojí, ale že nemôžeš, Nie, vieš, hovorím, no, ale... aký príspevok môžem dať, aby ďalší už to budú robiť, nemôžete. Ako súkromná osoba nemôžeš im dať, lebo proste, mne normálne povedali, že čo nás chcete podplatiť? A že už sme odrodili, koko... <líž> mám ťa post podpletiť? A... No a, a tam to vidíš, keď ideš do toho núšu, čo je to srdcové. To no je, že vraj, to je, to je vesmírna loď. To, to je Amerika úplná, to je fakt nemocnica, ako vidíš vo filmoch. Ale je to asi aj tým, že to je SROčka. No, to je SROčka, ktorá je inak financovaná. A Národný ústav je SROčka? Inak... Národný ústav srdcov... Ko ale ako môže byť ESROčka. Národný ústav SROčka? No, tak je to spôsob financovania. Akože, ja sa akože, som rád, že ale nerozumiem tomu. Ale nech sú všetky SROčky. Keď to má hen tak vyzerať hmm. v nemocniciach slovenských, tak je to, to je fakt. Hej, akože však k Myškovi tam robili akože nechcem povedať tú vetu, že je radosť ísť do nemocnice, ale Fak je to tam, vyzerá to krásne, Personál... Keď už musíš ísť do nemocnice, je lepšie ísť s radosťou do nemocnice určite, ako, ako určite. ísť so strachom a s vlastnými hajzlakom. Vlastný hajzlak! <todkú> Vieš, vlastný hajzlak. To už je... Oh, fuck. So strachom a sa aj zlákom do nemocnice. No tak ale lepšie vlastní vlastný ako... To je pravda. To, to je, to je pravda. <laughs> Ale to sa potom, vieš, to sa potom rozhlasí, že a ten nový došiel a máš štvorvorstvový. Štvor, Všetci chodia ku tebe srať, vieš. Oh. <laughs> teda ten, ten, koch, tá nemocnica, to je vlastne len to, že je to pekné a príjemné tam porodiť, ale keď je nejaký problém... Áno, áno. Vlastne ano, ideš okamžite oni, na, oni kramare. na kramare. Okamžite Dobre, ideš no. na kramare. Ale pokiaľ, ale že normálny, je super, pokiaľ no. máš normálny pôrod a všetko je prirodzené, tak ten servis je super, lebo máš tam samostatnú izbu. Uh, my, my, keď sme riešili kocha, tak sme si vyberali už, že jedlo, aké chce mať jedlo, zatiaľ čo budem čakať s Iukou, zatiaľ čo porodím. Potom samozrejme sme tam nešli. A tak <laughs> ale za to platí, že to je... Áno, áno. No, to je to zadarmo? Je, je... Samozrejme. Áno, aj, dobra, ten, dobra. aj ten už, ten, mm -hmm. uh, to je zadarmo, to je štátna nemocnica, ale tak koch je... Súkromná ja klinika, chceš, nechceš, máš peniaze... A nechceš. plus sú tam snitches v kochovi. Áno? Čo Aká sú? Sničies. Čo? Nejdem to hovoriť, ale teraz jedna, jedna celebrita je znova tehotná a chodí do kocha. Ja viem, viem, ja, viem asi, no a, a? povedala, že nie. A bolo jej oznamené z jedného bulvárneho plátku, že vieme o tom, že chodíte do kocha, máte týždeň na to, aby ste to povedali svetu vy. Takto za týždeň vyjde článok, že ste znova tehotná. Fúha. Mm. A to napríklad to isté i ja, keď vyšiel článok, že mali problémový pôrod. Tak vieš, toto bol pani upratovačka. Pani upratovačky si, si privyrábajú, že dostanú 50 eur, keď proste na... Mm. A u nás urobili úplno že len proste fakt sa narodil malý a 4 dní som nedal na Instagram, že sa narodil. A ako náhle sme dali, tak o 4 dní neskôr... <laughs> čo to bola za dráma? No, článok, aj bože, ste jemnoky. Nič, mali sme detsko, iná robota, kurve, ako ti na Instagram fotiť. Hladný Dva dny som sa zbieral z toho, čo sme s odroňom robili potom. S si zapíjal. Zapíjal, no. Nepili sme veľa, ale hej, no. <súdajú> Došiel som mierne vyklepaný potom na druhý deň tam dopotený, do spitáľov. Do Takže... Že chcete si ho chytiť, že vieš, a ja neviem, či môžem. Neviem, či tak mydlo. Vo -vo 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 -vo. Mám z tých dvoch fotky, ale nie sú použiteľné a nie je na nich moje dieťa. No nižšie, malému povieme, že so strikom odroňom sme pri kofole sedeli celý večer a tešili sa, ako to zajtra večer. Ne? Nepoviem, že to stalo liter, ty vole ten večer. <súdajú> No, čo deti? Aký máme čas? Ideme končiť? môžeme. Ideme končiť? Máme, Frank, koľko máme nahraté? Povedali sme podľa mňa všetko. Nie, vrv, že vôbec nič. Vôbec nič sme nepovedali. Dáš mi proste ešte vodu? Dám ti vodu, jasné. Máme takú hodinku, tri štúte. No, tak počuj. Teraz ťa ja počúvajú nejaké určite asi sedem ľudí, co lebo však my máme obrovské počúvanosti. Aj keď Frank tvrdí niečo iné, ale podľa mňa. To je sedem ľudí, ktorí si nás dookola púšťajú. Z toho jeden nás nenávidí z nenavisti. Uh, počúvajú ťa ľudia, možno nejaký by chceli možno sa vydať nejakou tvojou cestou. Alebo niečo podobné. Alebo, jo, je to tak, foril. Je to, ako, čo by si mohol dať nejakú, nieže základnú radu, ale, ale, čo, čo vlastne urobiť preto, kebyže chceš ku koncu v podstate, alebo niekde v strede byť das vec. Ja svet. Ja no, ako... Ja by som povedal, že mojou devízou najväčšou je, že som svojský, Že Som originálny a to v podstate sa nedá nejak naučiť. To proste musíš troška buď dostať do vienka alebo byť vyformovaný nejakými okolnostiami, aby si sa dostal do štádia, a že si originál. Pretože ja akože technika repu alebo že by som hovoril nejaké veci, ktoré neboli už podané tisíckrát, to nie je môj prípad. Čiže ja som len taký nejaký zaujímavý pre ob, určitých ľudí, že... Takže ja nie som tu ten, čo by mal dávať príklad, že nasledujte ma, lebo nasledovať mňa neznamená nič a neprináša to úspech. Ale keby som mal akože... Ideme zakončiť motivačne? Jednoznačne, vždy. My, my na konci vždy motivačne a potom dajme, že veľte sú Akože, robte svoj shit, treba robiť svoj shit a proste v lepších prípadoch to donesie ovocie a bude to dobré všetko. No netreba, netreba mať, akože veľké očakávania. Hm. Veľké očakávania zabíjajú proste nečekať nič a nechať sa prekvapiť vlastným úspechom. To je... Veľmi krásne. Veľmi krásne. To je v podstate, akože si opísal celý tento podcast. Akurát ešte nie sme prekvapení, lebo ešte neprišiel úspech. Ale, ne ale jedného dňa príde. Dobre, Gabko, ideme robiť... Ideme robiť... Je xl inú nemám. Uh, ale bude ti dobrá, lebo... Je to náš motorkársky Je, gang. Si, si vysoký. Nie, dostávaš ziec fašistov. Ziec fašistov? Mm. <laughs> a, a tie už nie sú. Tie už nie sú. To sme nechávali do tlače. Ja som vám neprinesol uh, čiapky. Lebo, Podľa mňa, už neprinesol. Neprinesol. <laughs> lebo nie sú. Lebo nie sú. O kamarát. Troška sa hambím. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Veľmi ďakujem, krásna epizóda. Aj za pozvanie, aj za mikinu. A musíš ju nosiť, lebo potom to bude fast fashion, keď nebudeš nosiť a bude mať výčitky. Musíš, Dobre, musíš ti, musíte mať iba za tento igelit. <laughs> to je pravda. No. To je pravda. Niečo tam musí od toho DJ-a, Merčiaka Na ktorú kameru sme išli inak? Na všetky. Na všetky. Úplne, všetky. Raz, dva, tri, štyri, dve, piat, neni Už neni ani 5, Kedy si ich bolo 5, lomeno 6, podľa toho, ako sa Frank cítil.